Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, milí hostia. Dovolte, aby som vás privítal na 3. riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Krumlu a pána inžiniera Tomaškoviča. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú. Riadili by sme sa nasledovným programom. Ešte by som vás poprosil, nakoľko ešte stále platia pandemické opatrenia, rúška vás poprosím. Otvorenie, po druhé, komunitný plán sociálnych služieb na roky 2021 rok 2026 obce Hodruša Hámre. Predloží nám ho pani doktorka magistra Anna Štefanková, zhotoviteľka tohto komunitného plánu. Poďalšie stanovisko k záverečnému účtu, ktoré nám prednesie inžinierka Jana Trubanová, hlavná kontrolorka obce Hodruša Hámre. Poďalšie záverečný účet obce Hodruša Hámre za rok 2020. Poďalšie máme body nakladanie s majetkom obce, a to pán Ševčík Jozef starší a manželka, žiadosť o kúpu pozemku CKN 687/17 v katastrálnom území Dolné Hámre. Poďalšie žiadosť o odkúpenie časti parcely EKN číslo 6696/1 v katastrálnom území Banská Hodruša, žiadateľ pán Pavol Getler. Žiadosť o prenájom pozemku zastávaná plocha v katastrálnom území Dolné Hámre CKN 131/2 o výmere 0,34 m štvorcového za účelom alternatívnej poštovej služby zásielkovňa. V bode rôznom oboznámenie s výsledkami sčítania obyvateľov bytov a domov v roku 2021. Poďalšie Krajské riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Banská Bystrica oboznámenie s poďakovaním pre naše dobrovoľných hasičov. Poďalšie informácia o testovaní COVID-19 a očkovaní, ktoré prebiehalo v roku 2020-2021. Poďalšie žiadosť o úľavu na zaplatenie poplatku za odpad žiadateľ inžinier Ričínsky Vladimír. A poďalšie žiadosť o finančnú výpomoc po živelnej pohrome pán Hronec Jozef Diskusia. Ja. Diskusia záver. Kto je za? Môžem ešte požiadať, aby som chcela požiadať o bodu rôzne plán kontrolnej činnosti kontrolóra na druhý polrok 2021, ak by sa mohol zaradiť do programu schválenie. Bol poslaný včas materiály, takže mali ich nahliadnutiu aj poslanci. To znamená, že nebol zapracovaný do programu bod 3, tak v bode rôzne, ak môžem požiadať, tak by som doplnila ten bod schválenie plánu kontrolnej činnosti na druhý polrok 2021. Dobre. Má niekto nejaké doplňujúce údaje ešte, čo sa týka programu? Tento bod by bol doplnený rôznom, nakoniec rôznym. Takže kto je za navrhnutý program aj s týmto doplnením, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovanie niekto? Ďakujem.
Poprosím pani doktorku Štefánkovú, aby nám predstavila komunitný plán sociálnych služieb na roky 2021 až 2026 obce Hodruša Hamre, ktorú vypracovala vlastne v jednej spolupráci s obecným úradom a takisto za spolupráci domova dôchodcov a domova sociálnych služieb s pani riaditeľkou. Takže poprosím, nech sa páči. Dovolte mi, aby som sa predstavila ešte raz, teda volám sa Štefánková Anna, pochádzam zo susednej dediny z Horných Hamrov, som odtiaľ rodáčka a v podstate aj predchádzajúci komunitný plán sociálnych služieb, ktorý ste mali vypracovaný na obdobie 5 rokov predchádzajúcich, som sa vlastne podielala na vypracovanie tohto dokumentu ja, takže opäť som rada, že sa s vami znovu vidím a v podstate pre ďalšiu spoluprácu som bola zo strany pána starostu oslovená vzhľadom na to, že komunitný plán sociálnych služieb patrí k veľmi významným koncepčným a strategickým, ale aj záväzným dokumentom obce, ktorý musí byť vypracovaný zo zákona o sociálnych službách a v zmysle zákona o živnostenskom podnikaní. Nakoľko vo vašej obci je potrebné rozvíjať sociálne služby a je aj potrebné doplniť štruktúru sociálnych zariadení a služieb o nové zariadenia a máte v podstate vypracované už aj pripravené nejaké projekty, ktoré chcete v budúcnosti riešiť. Jednou z podmienkov je, pokiaľ chcete žiadať o nejaké dotácie, musíte tento dokument vypracovaný mať aj zo zákona. Čo sa týka celého dokumentu, bol vám poslaný k nahliadnutiu, takisto som oslovila telefonicky aj pani riaditeľku Cisnakovú z domova sociálnych služieb a teda zo zariadenia domova dôchodcov pani magisterku Cisnakovú. V priebehu týždňa som obdržala aj niekoľko pripomienok, ktoré boli odstránené. Na stôl som priniesla už upravenú verziu, lebo nachádzali sa tam nejaké ešte detaily, ktoré bolo potrebné prepracovať. V podstate stále je to návrh, pokiaľ máte ešte nejaké pripomienky, čo by ste chceli prípadne doplniť, berte to tak, že ten dokument je ešte stále návrhový pre vás. A pokiaľ nie sú to nejaké veľmi veľké zásahy, tak môžeme sa aj dohodnúť, že môžeme ten dokument dneska v podstate schváliť, pretože pán starosta má na stole pripravený projekt ohľadom rozšírenia priestorov domova sociálnych služieb, doma dôchodcov societa, pretože chce vybudovať nové zariadenie. Takisto pani riaditeľka predložila ďalšie návrhy, ktoré by chcela zakomponovať, hlavne čo sa týka opravy strechy a kuchyne. A takisto chcete v podstate v obci pokračovať aj v nejakej terénnej sociálnej opatrovateľskej starostlivosti, lebo nie všetci obyvatelia, ktorí nie sú odkazaní, sa nedajú v podstate umiestniť do zariadenia a táto starostlivosť si vyžaduje pozornosť hlavne zo strany obce. Ale komunitný plán sociálnych služieb sa netýka iba nejakých zdravotne telesne postihnutých osôb alebo osôb, ktoré v podstate už opúšťajú nejaké to fyzické zdravie. Týka sa to aj matky, ktoré zostanú samé s deťmi. Takisto poskytovania sociálnej služby, ale aj pre ľudí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní a potrebujú riešiť túto svoju krízovú situáciu. A máte v obci aj romské obyvateľstvo, takže aj v nejakej krízovej situácii je potrebné, aby obec zabezpečovala tieto sociálne služby. Nový dokument bolo potrebné aj aktualizovať v rámci novej novely zákona, ktorá sa uskutočnila v roku 2018, pretože zákon bol doplnený, aktualizovaný a prepracovaný. A v podstate tento nový dokument, ktorý vám predkladám na schválenie dnes, tak je vypracovaný v súlade so všetkými zmenami novely zákona, ktoré v podstate
sa udiali a ktoré boli aktualizované. Takže okrem tej všeobecnej charakteristiky, každý dokument, ako aj tento, sa skladá z viacerých častí. Je tam v podstate aj nejaká analýza územia, ktorá vlastne sprehľadňuje, že koľko obyvateľov v obci v podstate v súčasnej dobe máte. Niektoré štatistiky sa len teraz robili tento rok, hej, takže musela som sa opírať aj o dáta staršie, hlavne čo sa týka tej ekonomicky aktívnych a vzdelanostnej štruktúry alebo nejakého národnostného zloženia, pretože ja sa môžem opírať jedine o údaje a dáta, ktoré sa nachádzajú na Štatistickom úrade Slovenskej republiky. No a v podstate tieto veci, ktoré sú predložené ako hlavné priority, ktoré v podstate chcete v obci budovať, som konzultovala aj s pána starostom a teda aj s pani riaditeľkou, prípadne ak by ste ešte chceli nejaké aktivity doplniť, tak práve preto som sa zúčastnila dnešného stretnutia, aby ste sa vyjadrili a nie je problém, aby som to tam ešte doplnila. A takisto všetky opatrenia, ktoré sú uvedené v tomto dokumente, budem sa podieľať na vypracovaní aj programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, lebo takisto obec už v podstate má neaktuálny za chvíľu dokument a budete potrebovať tiež nový, takže nevidíme sa prvýkrát, budem sa s nami stretávať aj častejšie a podľa potrieb, ako to bude treba, lebo keď aj v iných obciach, lebo som spracovateľkou týchto dokumentov, nielen v našom okrese Žarnovica, od Hronského Beňadíka až po Kľak, ale chodívam aj do iných regiónov, lebo chodívam aj do okresu Prievidza, do okresu Nitry a do iných obcí, hej, v okolí. Na tvorbe tohto dokumentu by sa mal podieľať každý jeden, aj tu z vás, nakoľko z časového hľadiska to teraz nebolo veľmi reálne a po druhej stránke sme ešte stále v covide, tak nie je veľmi, nedá sa veľmi stretávať a v podstate myslím si, že ak by bolo niečo aj ohľadom toho PASR do budúcna, tak budem rada, lebo ja budem dokument posielať aj na hliadnutiu, tam sa dohodnem potom na takom postupe, že by som bola rada, ak by aj z vašej skupiny, z zastupiteľstva sa našli aspoň 2-3 ľudia, na ktorých by som sa mohla obrátiť, aby to potom bolo jednoduchšie pri schvaľovaní, ak bude niečo treba, aby som to mohla konzultovať nielen s pána starostom, aby sme nedošli k nejakým konfliktným situáciám, lebo ja o toto nemám záujem a nestojím. Takže z mojej strany asi všetko a ak máte nejaké dotazy, tak teraz vám dávam ten priestor na to, aby ste mi položili to, čo chcete vedieť, alebo čo vás zaujímalo, prípadne ak máte ešte nejaké podnetné návrhy, že by ste to chceli zmeniť, niečo, tak máte teraz priestor na to, aby ste sa vyjadrili, ak nie, tak potom dohodneme teda na tom, že by sme ten dokument v podstate mohli schváliť. Ďakujem. Poprosil by som vás, páni poslanci, keby ste sa vyjadrili, čo sa týka pomintného plánu, či máte nejaké pripomienky, respektívne doplnenia, návrhy. To, čo sme vlastne s pani riaditeľkou chceli, tak pani Štefanková doplnila. Boli tam nejaké drobné chybičky, čo vlastne objavili aj naši zamestnanci, hlavne pani Dirbaková. Takže neviem, poprosím vás. Máte nejaké? Pán Holenda, nech sa páči. Som si ten dokument. Ďakujem veľmi pekne za to spracovanie, je veľmi nespracované, čo sa týka tej celkovej úrovne, ale predsa niektoré otázky ako vidím tak akože vrtajú v hlave, že som sa zamyslel na to nepriaznenou sociálnu situáciou v obci, že je to vlastne stav sociálnej núdze fyzické osoby, rodiny a komunity, v ktorom sa táto osoba, rodina a komunita nachádza.
z dôvodu, že nemá zabezpečené základné životné potreby pre svoje životné návyky, pre svoj spôsob života. Tam sú vymenované jednotlivé tie časti. Trošku ma mrzí, že sa ako bere do úvahy len ozaj tých ľudí, ktorí sú ako úplne už odkázaní, či už vo veku, alebo zdravotne postihnutí, alebo inak. Ale nezamýšľame sa nad tým, že vlastne my nemáme v obci pokryté to, čo ja tak ako apelujem na to, vodu, kanalizáciu, cesty. A to je pre tých ľudí, ktorí chodia do práce, ktorí robia, ktorí vytvárajú hodnoty. Čiže na nich všetko závisí, aby sme to potom, jak je to v tom závere pokryté, že vlastne kto to všetko zaplatí. A kto sa na tom podiela? Podielajú sa vlastne títo ľudia svojou činnosťou, chodením do práce, ale my musíme prvomrade týmto ľuďom zabezpečiť to, aby mohli fungovať, aby mohli pracovať, chodiť spokojne do roboty a z roboty tie prídu, aby boli uspokojení. A častokrát hlavne v Hornej Hodruši, v Banskej Hodruši teda, tak tam tá voda, teda voda veľmi chýba, takisto kanalizácia. Možno, že keby sme sa zamýšľali akože nad ďalšími otázkami, tak by toho bolo viacej, ale to nechcem rozširovať, ale chcem upozorniť na to, že toto by ste nemali opomenúť, že pokiaľ budete spracovávať, alebo bude sa v ďalšom dokumente ako na budúce dávať dohromady, pretože vlastne od tých ľudí, ktorí tvoria hodnoty, od tých závisí, ako bude to ďalej vyzerať. Dobre, môžem vysvetliť niečo, len poviem. Dobre, že si to spomenul, pretože komunitný plán je komunitný plán. Tým, to čo si ty vlastne povedal, si správne povedal, ale tým sa viac menej bude zaoberať program hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce ako takého. PASR, to čo pani Štefanková povedala, že bude vypracovať, a to je ďalší dokument. PASR je ešte väčší dokument a konkrétnejší, kde vlastne sa budú vyjadrovať aj občania formou dotazníkov. A vlastne tam bude zapracovaný rozvoj, program hospodárskeho sociálneho rozvoja, preto sa to volá. A tam, že kde treba, čo sa týka rozvoja kanalizácií, vodovodov, všetkého možného okolo a všetkých ostatných vecí. Ale to je program hospodárskeho sociálneho rozvoja, nie komunitný plán. Rozumiem si, to je ten ďalší dokument, ktorý vlastne nadväzuje, to sú dva rôzne. Aj na ostatné dokumenty a takisto aj na ten dokument. Takto, ja vám vysvetlím. Do tohto dokumentu môžu byť obsiahnuté veci iba zo zákona o sociálnych službách, hej? A v podstate to je rozvojový dokument, ktorý sa týka čisto iba sociálnych služieb, sociálnej starostlivosti, nezamestnaných, zdravotne ťažko postihnutých osôb, hej, a programový dokument PHSR obsahuje už všetky konkrétne ciele a opatrenia, ktoré sa v rámci územného rozvoja majú riešiť, hej. To znamená, že aj ten dokument PHSR je v podstate zameraný na zlepšovanie kvality života obyvateľov, áno, ale po tej technickej stránke, po tej stránke infraštruktúry a tých vecí, ktoré ste vymenovali, lebo s vami súhlasím, že je potrebné vo obci rozvíjať pre zlepšenie života a tých podmienok, tých ľudí, ktoré v podstate v obci chýbajú, je ich treba budovať, hej, v rámci obce. Ale to rieši program hospodárskeho sociálneho rozvoja, ktorý v podstate nahrádza, je to ako dokument, ako územný plán obce. Hej, pretože tento dokument dokáže nahradiť územný plán obce. Hej. Takže to, čo ste spomínali, budem veľmi rada, pokiaľ budete mať nejaké konkrétne návrhy, že mi budú v podstate doručené potom na môj mail, lebo ten dokument v najbližších mesiacoch sa už pripravujem spracovávať. Hej. A v podstate je tam zahrnuté viacej oblasti, je tam aj oblasť nie len tej infraštruktúry, ale je tam oblasť aj všetkých budov, ktoré sa v obci nachádzajú, cesty, v podstate všetko, čo je treba v obci riešiť. Je tam aj sociálna oblasť, to znamená, že aj z tejto oblasti, hej, tam musia byť obsiahnuté veci, lebo tie dokumenty jeden na druhý nadväzujú. Hej. Je tam aj oblasť cestovného ruchu, hej, je tam aj oblasť kultúry,
a nejakých kultúrnych podujatí, je tam viacej veci, je to taký širší dokument. Toto je dokument čisto iba čo sa týka sociálnej oblasti, hej, tak aby sme to vedeli rozlíšiť. Ja do tohto dokumentu som nemohla dávať také veci, pretože ja sa musím držať toho, čo ten zákon hovorí a čoho sa v podstate tento rozvojový dokument týka, hej. Pri tom PHSR budeme komunikovať a budeme riešiť ďalšie tie krízové situácie, ktoré treba v obci v podstate aj akutne riešiť, hej. To, že je tu spomenutá kuchynka, strecha, to sa týka zariadenia sociálnych služieb, hej. A tomuto dokumentu vo veľa obciach sa dosť málo venuje pozornosti, preto by som ja chcela, aby sa venovalo tejto pozornosti oveľa viac. Lebo núzový stav môže nastať aj v takej situácii, poviem príkladom, a toho sa týka tento dokument, ako keď teraz bola vytopená obec Rudno, hej, že mnohým ľuďom bolo treba zabezpečiť náhradné ubytovanie. Napríklad, hej, to je krízová situácia, kde obsahom komunitného plánu je aj takéto niečo, preto sa tam spomínajú nejaké noclahárne alebo nejaké ubytovacie zariadenia, alebo je to v podstate vec v čase núdzi, hej, ktorú musí obec zo zákona tiež zabezpečiť. Hej. Takže myslím si, že dostatočne som vám odpovedala. Všetkým súhlasím, aj budem hlasovať, ako aj pri nehlasovaní, ako nemám nič proti tomu dokumentu, jedine to, čo som teda vyhradu, ale navezujem na tú komunitu a všimnite, že si tá komunita je definovaná v úvode. Áno. Že čo to je komunita, to sú všetci ľudia. Áno, to sú všetci ľudia. Aj tí, ktorí žijú v tej Banskej Odruši a nemajú vodu. To je takisto núdza. Takisto, áno, no, ale budovanie pitnej vody je v rámci rozvoja obce, hej, a keď to je v rámci infraštruktúry. Nevyčleňuje sa len tým, ktorý chýba ubytovanie okamžité, alebo ja neviem, je nezamestnaný, alebo je taký. Aj k tomu máme pripomienky, ale do toho nechcem zasahovať, to určite by sme tu sedeli viacej, ale to ja nechcem rozoberať. Ale to treba rozoberať. Ja som len dal pripomienku, že bol by som rád, keby toto tam bolo zapracované. To je všetko. Bude zapracované do PHSR, vás to bude. Rada si vás vypočujem, potom aj osobne. Aj ostatní. Áno, lebo kľudne ja môžem prísť na zastupiteľstvo počas spracovania dokumentu a môžeme ten dokument postupne rozoberať. Ja to robím tak s inými obcami, že chodím pravidelnejšie na tie zastupiteľstva, kde ich aj priebežne o spracovaní toho dokumentu informujem, hej, do akej miery už čo je spracované a môžem to aj postupne vám predkladať, hej, na hliadnutiu. Není to tak, ako že teraz, že dostanete týždeň pred schválením dokumentu. Dobre? Môžeme sa kľudne dohodnúť, že počas vypracovania toho dokumentu, že prídeme na ďalšie zastupiteľstvo a budem s vami rokovať. Ja mám záujem s vami spolupracovať. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Troška by som pani Štefankovú popravil. Program hospodárskeho sociálneho rozvoja nemôže nahrádzať územný plán. Oni môžu na seba nadväzovať, ale nemôže nahrádzať územný plán. Územný plán, ktorý práve vypracujeme, je vlastne pred schválením, alebo viac menej už na životnom ale prostredí. Ale obce to 10 tisíc obyvateľov nemusia mať zo zákona vypracovaný územný plán, územný, a v tomto plán prípade mať, stačí mať vypracovaný PHSR. Na 2 tisíc obyvateľov musia mať územný plán. Ale dobre, pán Tomáškovič chcel ešte niečo. Áno, ja som si to čítal tak pred týždňom, keď ste nám to posielali. Čiže môže byť, že mi niečo ušlo pozornosti. Aha. Neviem, či tam môže riešiť tento komunitný plán. V podstate my máme v obci dosť veľa ľudí v hmotnej núdzi, alebo takých finančne negramotných ľudí, by som povedal. No a títo ľudia dostávajú dávky, v jeden deň ich dostanú a na druhý deň ich už nemajú, že v podstate, či by sa mohla vytvoriť nejaká skupina ľudí, poviem príklad, niekde tu, ktorí by im pomáhali tie peniaze rozdeľovať. My tu máme úžerníkov neskutočne veľa v tejto dedine, o ktorých všetci vedia, ale radšej ich tolerujú. A týchto úžerníkov by sme dali bokom, lebo tí z toho berú neskutočné peniaze. A na obci by bol vyčlenený pracovník, sociálny pracovník alebo niečo také. A ten by učil hospodáriť tých ľudí, učil by ich tie peniaze míňať.
prípadne možno, že nie dávať peniaze im, ale múku, ja neviem, cukor a tak ďalej. Niečo v tomto duchu, prosím, no. Skôr sa dalo spraviť niečo, lebo tá úžera je to riadne rozvinutá. No, dobre. Čo sa týka vás, čo ste mi teda akože toto povedali, tak áno, je v rámci komunitného plánu je tu v podstate, že je treba podporovať činnosť v priorite 5, keď si pozriete na strane 92. Hej. Je tam, že podporovať komunitu aj tých rodín, aj tých detí, aj zariadenia, aj uplatňovať, napríklad tu je doplniť štruktúru sociálnych zariadení, priorita 4 na strane 92. Hej. No, je tým myslené, že na tieto veci slúži vlastne nejaké komunitné centrum, hej, kde v podstate v rámci komunitného centru sú zamestnaní ľudia, dajme to z obce, a komunitné centrum funguje nielen na tej báze, že teda poskytuje nejakú tú komunitnú prácu v rámci obce, ale v rámci tej ich činnosti, tých terénnych, tých komunitných sociálnych pracovníkov, tak to poviem, je ľudí učiť, dajme tomu, ako aj vy ste spomenuli, že ako nakladať s tými finančnými prostriedkami, alebo im, ja neviem, poskytovať nejakú podpornú poradenskú činnosť, hej? Takže toto máte tu, no, máte to tu v podstate zakomponované, hej? V tom PHSR, tam sa myslí rozvoj tých sociálnych pracovníkov, hej, aj v tejto oblasti. To je už ich úlohou, hej, tam už v tomto dokumente nie je treba už bližšie špecifikovať, že čo je náplňou ich práce, hej, to už spadá pod náplň ich práce. Dobre, ďakujem. Že niečo obdobné vlastne už teraz máme. Máme terénne sociálne pracovníčku a terénnu pracovníčku, ktoré niečo podobné robia. Lenže treba si uvedomiť, že pokiaľ neurčí súd alebo úrad práce a sociálnych vecí, ako obec neurčí ako prijímateľa dávok obec, my nemôžeme jednoducho odobrať tým ľuďom nejakú dávku a im ju, ako ty vravíš, deliť. Ale už máme aj takých obyvateľov, ktorých vlastne ich dávka chodí na obec a vlastne im naše terénne sociálne pracovníčky nakupujú nákupy, či sú to už potraviny, odevy a tieto veci. Len zase skúsenosť máme aj takú, že následne my vyžadujeme od našich terénnych sociálnych pracovníčok, aby následne kontrolovali tie veci, ktoré kúpia, že či tí ľudia konkrétni, ktorým ich zakúpia, že či ich nepredali. A to sa stáva bežne, že znovu sme tam, kde sme boli, že to väčšinou je problém, že sa to kúpi a vymenia to napríklad za alkohol, alebo za cigarety, alebo za takéto veci. A takisto v takýchto prípadoch, keď sú, tak sme osobitný príjemca aj detských prídavkov a vtedy tiež sa vlastne kupujú tým rodinám čisté potraviny, lebo keď ich dostanú ako vyjadrenia vo financiách, tak sa stáva to, že za tie financie nekúpia tie potrebné veci deťom, tak sa im nakupuje za to buď potraviny alebo školské potreby, respektívne sa im zaplatí školské jedálne, strava. Takže takéto niečo sa už deje, len na toto máme zriadenú podľa mňa sociálnu komisiu, ktorá keby sa vyšla a dá takéto podnety aj pre tie terénne sociálne pracovníčky, že týmto chceme, aby ste sa aj touto sférou zaoberali, tak ja si myslím, že není problém, ale tento komunitný plán, tak ako pani Štefanková hovorí, je to tam vlastne zaradené. Ale ešte jednu vec, len krátko si doplním, že s týmto by sme mali spolupracovať v prvom rade so škôlkou a so školou, pretože tie deti, aby sa začali vyučovať tej škole, aj no škole o finančnej gramotnosti, pretože z tej rodiny sa im to dostáva, lebo oni opustia školu alebo sú v škole a oni sú naučení, že takto jednoducho musím žiť a takto sa míňajú peniaze a to by mala trošku v spolupráci s tými terénnymi pracovníčkami zabezpečovať aj škola. No to je len môj názor, ale takéto by mal byť
Ešte pani Štefanková niečo. Áno, čo som sa povedať, aj v rámci tohto dokumentu by bolo potrebné, ono sa to zanedbáva a preto na to upozorním, lebo v podstate na konci dokumentu zistíte, že je tam v podstate monitoring, kto by mal zabezpečovať, sa ten spomína. A väčšinou, ako je komisia, hej, máte viacej komisií, čo som pozerala u vás v obci, že v podstate tá komisia je vytvorená na to, aby v podstate vykonávala nejaký dohľad alebo zabezpečovala tie veci, ktoré v rámci tej komisie má, tie úlohy si plniť, čo má. Takisto by mal byť zriadený nejaký monitorovací výbor, hej. Takže ja by som bola rada, keby ste si medzi sebou zvolili dvoch, troch ľudí, ktorí by aj dohliadali naplnenie tohto plánu, hej. A prípadne, ak by bolo do budúcna potrebné niečo doplniť, ten dokument sa dá aj v priebehu 5 rokov kedykoľvek aktualizovať, dajú sa doplniť, hej. Urobí sa tam iba vložka a v podstate sa súčasťou prílohy, hej, doplní ešte niečo, čo zistíte v čase, že ja neviem, ešte by bolo potrebné, treba, lebo veľakrát vás to aj teraz nenapadne, hej, a napadne vás to v priebehu 5 rokov. To sa dá kedykoľvek predložiť, hej. Takže... Takisto v rámci tej, neviem, máte komisiu na sociálnej služby, ako ste spomínali, hej, tak v podstate môžete sa kľudne dohodnúť, že tí, čo sú v tej komisii, že budú vykonávať aj monitoring nad týmto dokumentom, hej, že budú... Ja povravíte, nedal by som tam konkrétne mená, ale by som tam dal, že kontrolu nad... kontrolu komunitného plánu a sociálnych služieb bude robiť komisia pri obecnom úrade, lebo o rok a pol budú voľby a tie mená sa môžu meniť. A môže prísť iný niekto, aby to nebolo striktne viazané na mená, ktoré budú to, že by to bola komisia sociálna, ktorá bude vlastne monitorovať a kontrolovať tento komunitný plán. A to by malo byť vlastne automatické, že tak lebo vy nás aspoň za pol roka by ste mali zhodnocovať veci, že či plní sa niečo, hej, čo je tam obsahnuté v tom dokumente, alebo sa neplní. Hej. A keď sa neplní, alebo sú nejaké problémy v tej obci, tak je to potrebné riešiť. Hej. Na to ste tu ako poslanci, aby ste to riešili. Bolo, čo ste vravili, tie krízové situácie, bolo samozrejme pri tomto covide a hlavne pri... keď nám vypukol COVID, domove dôchodcov a sociálnych služieb, kde sme museli zo dňa na deň, ale z hodiny na hodinu zabezpečiť ubytovanie pre opatrovateľky. Našťastie sme mali kde, len museli sme behom jedného dňa zariadiť miestnosť, kde by mohli spať. Ale to len na príklad. Ale stačí požiar, hej, obyčajný požiar, kde príde, ja neviem, nejaká rodina od strechu nad hlavou a v podstate, alebo aj čo mám skúsenosti z iných obcí, že je rodina, kde napríklad ten člen tej domácnosti zomrie, hej, a v podstate tí jeho príbuzní nemajú ani na obyčajný pohreb, hej, takže tam tiež napríklad musí obec, hej, zo zákona zabezpečiť, hej, všetky tie veci, ktoré sa týkajú toho pohrebu, hej. No, takže to je, dosť je to také akože časté, hej. Ale sociálna práca nespočíva iba u ľudí, ktorí sú už ťažko postihnutí, pretože je veľa ľudí, ktorí sa nachádzajú v domácnosti, ktorí už nevládzu nakúpiť, hej, a bohužiaľ majú aj tých príbuzných, že nemajú na nich čas. Lebo to je úplne bežná vec, hej, že majú síce aj deti, aj rodiny, ale sú dajme tomu niekde v Bratislave odsťahovaní kvôli práce, zamestnania, neviem čo. A aj tie bežné práce, hej, je potrebné v rámci toho komunitného rozvoja tým ľuďom, hej, zabezpečovať. Nie každý býva v bytovke, ale aj v bytovke, keď býva, hej. Ale to sa týka aj bezbariérových vecí, hej, že na obecný úrad napríklad má chyba, hej, bezbariérový prístup, hej, vozičkár sa sem nedostane, hej. Alebo keď o kolena, ale... Tak, no, takže z mojej strany asi všetko, pokiaľ nemáte pripomienky a môžeme teda... Nie, ešte nejaké pripomienky, páni poslanci, poslanky nie. Keďže nie, môžem dať hlasovať za schválenie tohto komunitného plánu. Takže to je za komunitný plán sociálnych služieb na roky 2021 až 2026, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďakujem pani doktorke Štefankovej, že bola ochotná sem prísť. Nebudem ju držať v tomto teple.
Ďakujem a my by sme pokračovali ďalej. A ja vám veľmi pekne ďakujem a rozlúčim sa aj na tichosti o videnia. Vidíme sa najbližšie, dobre? Ďakujem. Ďalším bodom programu je prenesenie nám pani inžinierka Trubanová stanovisko záverečnému účtu obce Hodruša Hamre za rok 2020. Nech sa páči. V zmysle paragrafu 18 odstavec 1 písmeno C predkladám odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu obce Hodruša Hamre za rok 2020. Odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu obce za rok 2020 som vypracovala na základe predloženého návrhu záverečného účtu obce Hodruša Hamre za rok 2020. Návrh záverečného účtu obce je predložený na rokovanie obecného zastupiteľstva pred schválením v súlade so zákonom číslo 583 z roku 2004, zákone o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v zákonom stanovenej lehote, to je do 30. júna nasledujúceho rozpočtového roka. Rozpočtové hospodárenie obce sa riadilo rozpočtom, ktorý bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva zo dňa 5.12.2019 číslo 5/11. Rozpočet obce bol v priebehu roka upravovaný na základe vykonaných rozpočtových opatrení celkom 5 krát. Obec sleduje v priebehu rozpočtového roka vývoj hospodárenia podľa rozpočtu a v prípade potreby vykonáva zmeny vo svojom rozpočte. Ide najmä o zvýšenie vlastných príjmov alebo zníženie výdavkov s cieľom zabezpečiť vyrovnanosť bežného rozpočtu ku koncu rozpočtového roka. Obec vedie operatívnu evidenciu rozpočtových opatrení v súlade s paragrafom 14 odstavec 4 zákona 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Vo svojom stanovisku som podrobne hodnotila finančné ukazovatele, ktoré vyplývali z finančných výkazov, ktoré boli predložené vo verejnej správe v Rysame a takisto z finančných ukazovateľov, ktoré boli vyhodnotené v záverečnom účte. Jednalo sa hlavne o údaje o plnení rozpočtu príjmov, údaje o plnení rozpočtu výdavkov, ktoré sú podrobne analyzované a vypracované s tým, že sa tam porovnávajú aj jednotlivé ukazovatele prierezu rokov 2016, 17, 18, 19 a 20, takže je možnosť porovnanie tých jednotlivých výsledkov a stúpanie tých jednotlivých ukazovateľov, čo sa týka rozpočtu príjmov a rozpočtu výdavkov. Ďalej v stanovisku sú aj podrobne vypichnuté kapitálové príjmy, kapitálové výdavky. Ďalej sú to finančné operácie, tiež finančné príjmy a finančné výdavky. Podrobná analýza je tam vypracovaná, čo sa týka výsledku rozpočtového hospodárenia a jeho vlastne rozpis, tiež je tam porovnanie skutočnosti prierezu jednotlivých rokov. A je tam ukazovateľ, ako stúpal upravený prebytok a schodok bežného a kapitálového rozpočtu v jednotlivých rokoch. Ďalej porovnanie ukazovateľov vývoja aktív a pasív, to znamená, že aký bol nárast a úbytok. Ďalej je tam dosť podrobne rozpísané aj jednotlivé ukazovatele dlhového stavu obce, čo je takým najdôležitejším ukazovateľom. Dlhová služba obce vychádza vlastne z údajov finančných výkazov obce k roku k 31.12.2020. Obec k tomuto dátumu vykazuje tieto dlhy. Bankové úvery predstavujú výšku 139 525,36 eur,
Sú to krátkodobé úvery z Prima banky, použité na dofinancovanie výstavby bytových jednotiek a na dofinancovanie projektu Administratívna budova športového domu. Ďalej je to finančná výpomoc poskytnutá od štátneho rozpočtu verejnej správy na dofinancovanie výpadku výnosy podielových daní v dôsledku pandémie COVID-19, poskytnutá v novembri roku 2020 vo výške 43 879 eur. Ďalej je to municipiálny kontokorentný úver vo výške 56 673 0,8 eur. Úvery štátneho fondu rozvoja bývania, ktoré sú splácané z nájomného, ktoré sa vlastne vyberá od nájomníkov bývajúcich v týchto bytových jednotkách, sú k 31.12. vo výške 2 112 748,95 eur. Z týchto ukazovateľov sa vychádza pre hodnotenie celkovej sumy dlhu obce. A prvé kritérium je, či obec neprekračuje 60% svojich bežných príjmov predchádzajúceho roka v porovnaní k zostatku istiny. Do istiny nie je zahrnutá úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, to znamená, že celkový zostatok istiny na porovnanie dlhových nástrojov v obci je 240 077 eur. A keď ju porovnáme so skutočnými príjmami obce, ktoré boli k 31.12.2020 vo výške 2 026 701 eur, tak tento ukazovateľ spĺňa kritérium, že neprekračuje celkovú sumu dlhu obce 60%, pretože tento ukazovateľ vychádza momentálne 11,85%. Druhé kritérium je, či ročné splátky neprekračujú 25% bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového obdobia. Suma ročných splátok vrátane úrokov z týchto úverov je 140 843 eur a skutočné bežné príjmy, ktoré sú ponížené o prenesené kompetencie. Prenesené kompetencie znamenajú, že sú to prostriedky zo štátneho rozpočtu, ktoré sa financuje, z ktorého sa financujú školské zariadenia, materské školy a DDSky, to znamená, že domov služieb Societa. Takže keď my očistíme tieto naše príjmy o tieto prostriedky, ktoré sú na prenesené kompetencie, tak skutočné príjmy ponížené o tieto prostriedky predstavujú 1 235 478. Keď si ich dáme k pomeru tých sumy ročných splátok, tak nám ten ukazovateľ vyjde 11,40%, to znamená, že neprekračuje to kritérium 25% bežných príjmov z predchádzajúceho rozpočtového roka. A to vlastne ukazuje na to, že obec je sebestačná a tie finančné ukazovatele, ktoré som hodnotila v závere stanoviska k záverečnému účtu, hovoria o finančnej stabilite obce ku koncu roka z pohľadu týchto finančných ukazovateľov. To znamená, že boli tam hodnotené aj finančná sebestačnosť obce pri zohľadnení dotácií, miera samofinancovania obce, základná bilancia obce, okamžitá likvidita obce, dlhová služba a celkový dlh. Mierne negatívne hodnotím úverovú zaťaženosť obce a jej samotný trend v súvislosti s predpokladom očakávaného zníženia bežných príjmov. Je zrejmé, že druhotným javom zníženia bežných príjmov bude nárast úverovej zaťaženosti obce a ak výška znižovania istiny úveru nebude kryť tento výpadok, a s týmto je potrebné v blízkej budúcnosti počítať. To znamená, že nie je potrebné, aby sme ďalej zaťažovali obec prijatím úverových zaťažení, pretože úvery by mali byť zo zákona čerpané hlavne na kapitálové výdaje, na to máme schválený aj ten municipiálny úver a v žiadnom prípade na bežné výdavky obce. Na to musia byť
postačovať tie príjmy z našich daňových, nedaňových príjmov a príjmy z výnosu daní, ktoré nám sú poskytnuté zo štátneho rozpočtu. Návrh záverečného účtu je spracovaný na základe týchto príslušných ustanovení zákona paragrafu 16 o rozpočtových pravidlách a obsahuje všetky predpísané náležitosti podľa paragrafu 16 odstavec 5 zákona o rozpočtových pravidlách. Bol zverejnený na webovej stránke aj na tabuli obce podľa v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení a v zmysle paragrafu 16 o rozpočtových pravidlách, teda 15 dní pred jeho samotným schválením. To znamená, že bol tam dostatočný priestor sa vyjadriť k tomuto návrhu záverečného účtu. Riadna účtovná závierka bola vypracovaná v súlade so zákonom paragrafu 5 odstavec 5 zákona 369 z roku 1990 zbierky v znení neskorších predpisov. K vypracovaniu tohto odborného stanoviska mi bola predložená aj správa nezávislého auditora zo dňa 12.4.2020, ktorá obsahuje správu z auditu účtovnej závierky a správu k informáciám, ktoré sa uvádzajú vo výročnej správe a správu z overenia dodržiavania povinností obce podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách. V zmysle správy nezávislého auditora účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce k 31.12.2020 a jej výsledku hospodárenia. Zároveň obsahuje konštatovanie, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike. Na záver odporúčam venovať maximálnu pozornosť stanoveniu priorít, analýze zdrojov príjmov z dôvodu zabezpečenia plnenia základných úloh samosprávy a to všetko vo väzbe na prehodnotenie výdavkov samosprávy. V nasledujúcom období zároveň odporúčam klásť aj väčší dôraz na účelovosť a hospodárnosť používania finančných prostriedkov obce, vrátanie všetkých organizácií, kde je obec zriadovateľom, teda rozpočtových organizácií, ako je základná škola, materská škola a takisto societa. Vo väzbe na očakávané znižovanie bežných príjmov v nasledujúcom období odporúčam venovať maximálnu pozornosť aj vymáhaniu pohľadávok. Venovať dôslednejšiu prípravu obstarávaniu tovarov a služieb v zmysle zákona o verejnom obstarávaní za účelom optimalizácie bežných a kapitálových výdavkov. Pri stavebných respektíve projektových prácach venovať maximálnu pozornosť kontrole pripraveného položkovitého rozpočtu s cieľom minimalizovať neoprávnené výdavky projektu. Venovať tiež zvýšenú pozornosť majetku obce, ktorý nie je využívaný s cieľom zvýšiť nedaňové príjmy obce napríklad na prenájmy. Presadzovať pri výdavkoch finančných prostriedkov dosiahnutie najvyššej hodnoty za verejné peniaze. Môžem skonštatovať, že obec vykazovala vo svojom hospodárení každoročný kladný nárast za posledných rokov 2017 až 2020. Avšak za rok 2020 je tento upravený prebytok o čosi nižší oproti roku 2019, ale naďalej vykazuje primeraný prebytok, čo je pozitívne. Obec je stabilizovaná a na základe údajov vykázaných v záverečnom účte je jej ratingový výhľad na teraz stabilný. V zmysle paragrafu 16 odstavec 10 písmena a zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov odporúčam obecnému zastupiteľstvu v Hodruši Hamroch uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce s výrokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Ďakujem za pozornosť. Poprosím pani inžinierku, pani Kolu ako vedúcu ekonomického oddelenia obci, aby predložila ešte tento návrh.
Notárka mi dala ešte, aby som vás oboznámila so správou nezávislého auditora. V podstate pani Trubanová už aj číta vlastne ten výrok toho auditora. Ja to len zopakujem, že čo z neho vyplýva. Podľa môjho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verejný obraz finančnej situácie obce k 31. decembru 2020 a výsledku jeho hospodárenia za rok končiaci k uvedenému dátumu podľa zákona 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve znení neskôrších predpisov. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných Slovenskej republike pre územnú samosprávu znení neskôrších predpisov konštatujem, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. To bola auditorská správa, záverečný účet. Takto. Viac menej sme si o celý záverečný účet prešli na finančnej komisii. Finančná komisia ako taká odporúča prijať, aby sme ho nemuseli celý znovu preberať. Každý ho mal možnosť odhliadnúť na internetovej stránke a takisto na vývesnej úradnej tabuli obce. Chcel by som sa v prvom rade spýtať poslancov, že či majú nejaké pripomienky, alebo návrhy, alebo ja neviem, čo sa týka záverečného účtu obce. Má niekto? Keďže nie, poprosil by som si pani inžinierku Skokalnekovú, aby nám prečítala návrh na uznesenie. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva k záverečnému účtu. Obecné zastupiteľstvo Hodruši Hámrov berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Hodruša Hámre za rok 2020, správu nezávislého auditora z overenia ročnej účtovnej závierky obce Hodruša Hámre za rok 2020, schvaľuje záverečný účet obce za rok 2020 vrátane hodnotiacej správy k plneniu programového rozpočtu obce 31.12.2020 s nasledovým výrokom. Celoročné hospodárenie sa schvaľuje bez výhrad. Rozdelenie hospodárskeho výsledku obce za rok 2020 v zmysle textovej časti predloženého materiálu, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu a potvrdzuje spôsob financovania schodku rozpočtu z prebytku finančných operácií, tvorbu rezervného fondu vo výške 5000 eur v zmysle textovej časti predloženého materiálu na strane 11, ktorý tvorí prílohu k tomuto uzneseniu. Kto je za uvedené uznesenie? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem pekne. Chcel by som len podotknúť tomuto aj k správe, čo sa týka hlavného kontrolóra, že je pravda, že sme vytvorili menší zisk ako za iné roky, roku 2020, len treba si uvedomiť, že to bol ten nešťastný covidový rok a aj z toho dôvodu tieto výsledky ako také sú. Dobre. Môžeme pokračovať ďalej. Prešli by sme na nakladanie majetkom obce od minulé obecné zastupiteľstvo. Sme vlastne to už bolo zámer. Zámer ako taký bol, je to bod odpredaj časti kúpuj pozemku v katastrálnom území Dolné Hamre 687/17 pánovi Ševčíkovi Jozefovi staršiemu manželke Alene. Iste ste oboznámení, jedná sa o ktorý vlastne jedná sa o prilahlú parcelu k domu, ktorý vlastnia žiadatelia. Jednalo sa o 3 eurá za meter štvorcový, o celkovej výmere 239 metrov štvorcových, o celkovej hodnote 717 eur. Samozrejme, že podmienky od predaja budú spočívať s povinnosťou úhrady nákladov spojených s kladom vlastníckého práva v prospech kupujúceho do katastra nehnuteľnosti a takisto s povinnosťou úhrady nákladov spojených
spojením s vypracovaním kúpnej zmluvy. Neviem, chce sa niekto spýtať, čo sa týka tohto pozemku, niečo bližšie? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za odpredaj parcely číslo 687/17 zastávané plochy a nádvoria o výmere 167 metrov štvorcových a parcelu CKN 665 druh zastávaná plocha nádvoria o výmere 72 metrov štvorcových prospech žiadateľa Ševčíka Jozefa a manželky Aleny v zmysle hodného osobitného zreteľa. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Obdobným vlastne bodom je odpredaj časti pozemku, kde musel byť vyhotovený geometrický plán a žiadateľ bol pán Pavol Gettler a bolo to odkúpenie časti pozemku EKN 6696/1 po zameraní geometrickým plánom 177-96-580-78 z roku 2020. Boli zapísané na list vlastníctva 1841 vlastníctvo obce Hodruša Hamre a vznikli novovytvorené parcely CKN 1588/3 o výmere 58 m štvorcových ako ostatná plocha a CKN parcela 1620/3 o výmere 112 m štvorcových ako záhrada. Žiadateľovi bola vlastne odsúhlasená v zámere kúpna cena 5,50 €. Z celkovej je to 170 m štvorcových za celkovú sumu 935 €. Neviem, máte nejaké otázky? Keďže nie, dám hlasovať, kto je za odpredaj tohto pozemku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je na základe vlastne žiadosť o prenájom pozemku zastávaná plocha katastrálneho územie CKN 131/2 o výmere 0,34 m² pre účely alternatívnej poštovej služby zásielkovňa. Dávame to do toho, vlastne nebolo táto, tento bod nebol na majetkovej komisii z dôvodu urýchleného jednania, nakoľko niečo obdobné by sme chceli, aby tu bolo zavedené balíková služba, že by mohla chodiť do tzv. Boxov. Zásielkovňa ako taká potrebuje 0,34 m² na prvotný vlastne taký stĺp, kde sú schránky. Bolo by to umiestnené tu pri obecnom úrade na obecnom pozemku. A neviem, spýtujem sa, či máte nejaké otázky na túto službu obyvateľom, ktorá by bola vlastne tá zásielkovňa býva vyručené a balíky väčšieho objemu. Že či to postačuje tých 0,34 m², neviem si predstaviť ten jasné, výsledok, ako to vyzerá. Jasné, je to vyzerá pilotný projekt na menšie zatiaľ balíky a následne, pokiaľ sa to osvedčí, tak by niektoré veci mohli byť aj väčšieho charakteru. To je s žiadateľom alebo zriadovateľom tej zásielkovne, alebo teda tej boxu na zásielkovne. Zásielkovňa je firma. Akože priamo spoločnosť. Áno. Prečítam vám. Ja som komunikoval osobne s pani Marta Michajl, Zásielkovňa SK. Na základe našej dnešnej telefonickej komunikácie a nadväzujem si na predchádzajúce komunikáciu so Združením miest a obcí Slovenska z MOST ohľadne spolupráce so spoločnosťou Zasiela možným umiestňovaním sa obslužných výdajných miest, tzv. Z-boxov, v menších obciach a mestách, vám prílohe zasielame informačný materiál.
a náhľad nájomnej zmluvy. Už dlhší čas zase okolní vnímajú problém s nedostupňou služieb na vidieku tohto charakteru a zároveň cítime záujem zo strany obyvateľov iný spôsob doručovania ako domov. Radi by sme dopriali aj obyvateľov takýchto obcí, ako ste vy, rovnaký komfort pri doručovaní balíkov, aký dostávajú obyvateľa väčší miest, zvýšili ich tak kvalitu, kvalitu života. Preto prichádzame s dostupnejšou alternatívou k službám podobne výdajných boxov. Neviem celé čítať ešte. Ja mám ešte tomu ďalšiu otázku. Ja teda nemám úplne presné informácie, ale som povedomý, že podobná služba je v podstate obci zavedená, alebo jeden z obchodov má možnosť doručovania balíkov. Či nevytvoríme nejakú konkurenciu, na to, aká sme relatívne malá obec, či vytvoríme konkurenciu v podstate našim domácim občanom, ktorí podnikajú. Alebo je to súčasť podnikania? Je tá istá firma. No tak tá firma prestane doručovať dám a bude doručovať sem. Treba to je len akože polemizujem za otázkami. Zase musí ešte vykať. Jasne, tak. Ty si vykať, kde si to dáš poslať. Jasne, ja rozumiem, áno, ale keď mám jedno miesto v obci, ktoré nie je naplne využité, prečo vytvárať ďalšie takéto miesto? Hej. Pokiaľ by sme ho nemali, to rozumiem, ale myslím si, že nie je to ešte plne fungujúce miesto na preberanie zásielok, lebo nie všetky spoločnosti ho akceptujú. Nie sme schopní, aj z mojej skúsenosti, nie vždy si tam poslal ten balík, koľkokrát musíme využiť službu v Žarnovici alebo inú doručovateľskú spoločnosť. Tak preto sa pýtam, že či je to ozaj adekvátne vytvoriť ďalšiu stránku. Rozmýšľal som takým spôsobom, že každá služba občanom, ktorá im skvalitní život, je prínosom. Treba si uvedomiť, že dedina ako taká má 11 kilometrov. Nemôže to byť všade. Prvý box by teoreticky na skúšku by bol pri obecnom úrade. Samozrejme, že až by boli ďalšie boxy, musíme rozmýšľať nad tým, že kde to bude umiestnené, pretože umiestňovať to môžeme, alebo mali by, môžeme, aby sme neboli nejako zaťažení na pozemkoch majetku obce, aj takom, ako sú. Celkom nerozumiem, ako by mohlo vlastne konkurenciu, ja viem, na koho narážaš, kde je tá predajňa, takto spraviť, pretože je aj pravda to, že tie väčšie balíky môžu byť doručované aj tam. Dotyčný človek si môže predmetný bod vlastne buď doručiť na to pracovisko, kde je teraz, alebo sem do tohto boxu. Vysvetlím. To, že to teraz chválime, nie je ešte smerodatné, že zaskielkovňa ako taká nám poskytne ten box. Vôjdeme do poradia a budeme v poradí, že či vôbec nám aj po ten box poradia. Len sa jedná o to, že či im zásielkovni ako takej poskytneme priestor na vybudovanie alebo osadenie takéhoto boxu. Rozumiem. Či sa aj táto záležitosť preberala. Je to určite pre toho, kto to momentálne poskytuje túto službu v obci, je to mizivé percento, ale určitá forma podnikania to je aj zárobkové činnosti. Pokiaľ by sa tá služba rozbehla plnohodnotnejšie, je to už zaujímavé. Nechcem zase zasahovať do tých vzťahov, že priamo zásielkovňa a využite nejakého subdodávateľa alebo poskytovateľa priestoru na tú zásielkovňu. Evidentne samotná spoločnosť zásielkovňa si chce vytvoriť svoju vlastnú stránku v obci. Nechce využívať nikoho, priestor, iné služby a tak ďalej. V tom vidím ja takýto zámer teda. Možno sa mi je to malý box, vrajím 0,34. Tak si viete predstaviť, aké je to malé. To je malé a či budeme úspešní, len potrebujeme vlastne nejaký priestor mať a odskúšať si to. Pani Freňová, ešte chcela. Ja som sa chcela spýtať, na pošte už taká služba neexistuje, podávania balíkov alebo príjmania balíkov? Existuje, samozrejme. No, tak asi treba zistiť najskôr podľa mňa, že koľko tých balíkov sa z obci posiela napríklad,
koľko využíva tú službu občanov. Druhá vec, neviem, tu počujem, že v nejakom obchode, že tiež zriadená taká služba. Neviem, či vedia občania o tom, ja osobne neviem, ja to prvý raz počujem. A potom môžeme riešiť tretí krok, no, lebo tak ako hovorím, ja si myslím, bola, kedy sa posielalo asi viac balíkov, len pošta disponovala s tým a teraz už jednu službu máme teda v nejakom obchode. Teraz budeme ďalšie riešiť, tak neviem, to je len môj názor, že či to vôbec treba ísť do toho. Dobre, ďalej do diskusie, pán Alenda. Prikláňa sa k tomu, je to 24 hodín denne, 7 dní v týždni, neobmedzenie, není čo riešiť. Ja si myslím, že nejakú konferenciu, aké je to svojím spôsobom ako niekomu, že zoberieme nejaký príjem, ale je s tým problém niekomu ísť, lebo ten má zavreté, hej, treba, nie je to prístupné. A poviem osobne, a tu sa spojedná o to, že z internetu vám príde asi tovar. Čiže je hlavne 90% Čechov fungujú na zasilkovom. Čiže je príde, čo chceš, tak zasilkovom. No, to myslím. A to je, to nie jedná sa o poštu alebo konkurenciu pošte, hej, ale skôr príjmateľ. Aké veľké balíky môžu sa doručiť, alebo skrátka, keď je to 34 rokov, tak veľký balík si asi nemôžem tam dať poslať. To už neviem presne, Vravím, to sú teraz momentálne na malé balíky, keď sa vám vysvetľujem, že je tam 34. Ešte raz, 7 dní týždeň, 24 hodín denne. Dcera prišla, problém bol vybrať. To je v noci. A prichádzala tak, že prišla večer, ráno odchádzala a mám zasielkovný balíček a vtedy zrovna ešte bola COVID ako. A bol to problém vybrať, poviem tak. A keď by to bolo tamto v boxe, no tak si to vybere kľudne o 11. boxe a ide ďalej. Ako ja môžem doplniť, ja súhlasím s tou službou, je to zase len rozšírenie služby pre občanov, je naozaj niektorí, ktorí nie sú takí mobilní a vedia precestovať nejaký ten kus, takže ako ja s tým súhlasím, ja len, že či sa prihliadalo aj na to, že už tá služba v obci je a proste, že či to niekto komunikoval s nimi o tom, alebo sa mu tá zásnevkovňa či povedomila, alebo tak proste to. Ale určite toto s týmto súhlasím, že je to, pokiaľ tam bude box, prístupný box a pokiaľ je to ozaj ešte prístupný 7 dní v týždni, 24 hodín denne, tak tiež si myslím, že využijem tú službu niekedy v budúcnosti. Viete, keby sme brali, nie že ohľad, keby sme sa dívali takto, tak by sme tu nemali ani zasielkovňu, ani iné takéto služby do obcí pustiť, nakoľko tu máme Slovenskú poštu. Tak ako pani Fraňová povedala, tak to je zase niečo nové, kto chce využívať zasielkovňu, využije zasielkovňu, kto chce využívať Slovenskú poštu, využije Slovenskú poštu, kto chce využívať kuriéra, využije kuriéra. Ja len toľko, to je len rozšírenie služby obyvateľov a nikde nie je povedané, že pokiaľ sa neosvedčí zásielkovni, že nám dá výpoveď a takisto, že sa neosvedčí našim obyvateľom, dáme výpoveď my. Je to skúšobný projekt, ktorý vlastne vyskúšame, nebude sa nám páčiť alebo nebude sa páčiť ľuďom, tak jednoducho sa na podnet zruší nájomná zmluva a je vybavené, si myslím. Ja len toľko, že k tomu tak ja môžem doplniť. Prosím? K tomu tak môžem doplniť, čo hovoríš o tej Slovenskej pošte. Tak aj Slovenská pošta má takéto boxy. Takže pokiaľ ten box v Slovenskej pošty, alebo lepšie teda, pokiaľ tu nie je, ten na tú poštu tie si, ten balík nevieš vyzdvihnúť, lebo majú určite otváracie hodiny. Hej, a ja z roboty tiež tú poštu nesmiem. Máme aj nejakú informáciu o spotrebe elektrickej energie toho boxu, lebo tam píšu, že je solárny panel alebo pripojenie k sieti. Solárny panel, my tam nemáme. Je tam určite solárny panel. My tam nemáme možnosť pripojenia k elektrickej sieti. Hej, lebo tam píšu, že jedno milúrovo počať celé doby nájmu nám zaplatia, čo je v podstate My tam nemáme ako, lebo si to predstavujem, aby to bolo uložené tam, kde je informačné tabule obce, tam. A tam nemáme možnosť, ja nebudem rozkopávať kvôli jednému malému boxu kábel, ktorý by tam bol. Solárny panel. To by
by možno bolo dobre do tej zmluvy im dať teda, že nebudeme imi zabezpečovať elektrickú, že oni si ten panel, lebo tam je to aj tak, tak aby sa nestalo, vieš, že nás potom budú drankať za každou. Ale blízko je nebylo, to je práva pripomienka, pripojenie je už poplatok. Keď sa ako dajú tam hodiny spotrebné, tak už tie sa platia, tie raz videli jednoznačne ako na 9 eur. Ale to ale už si myslím, že v tej zmluve treba potiahnuť. Nie, v tej zmluve vlastne ešte raz. My prenajmeme pozemok. Žiadne iné služby s tým spojené my nebudeme poskytovať, či sa týka elektrickej energie a iných služieb alebo budovania. Nie, len prenajmeme také štvorcové metre, tak ako som čítal návrhu na uznesenie. Neviem, ďalej, má niekto ešte nejaké otázky? To je za tento prenájom. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pani Fajnová sa zdržala. Takže neprešiel. Takže musím konštatovať, že návrh na prenájom tohto boxu nie je schválený. Trojpetinová väčšina a ste šiesti, takže nie je schválené. Dobre, môžeme ísť ďalej. Poprosil by som pani Dirbachovú, aby nás oboznámila s výsledkom sčítania obyvateľov bytov a domov, ktoré prebiehal aj v roku 2021. Ale vy povedzte presne. Tak v roku 2021 sa uskutočnilo sčítanie obyvateľov. Obyvateľia sa mohli samosčítať elektronicky v čase od 15. februára do 31. marca. Za týchto 6 týždňov sa elektronicky sčítalo 1873 obyvateľov, čo predstavuje 87,56% z odhadovaného počtu obyvateľov. Asistované sčítanie prebehlo od 3. mája do 13. júna. Celkovo elektronicky a asistovane sa v obci Hodruša-Hámre sčítalo 2000 obyvateľov, čo je 93,5% z odhadovaného počtu obyvateľov. Na porovnanie, v Banskobystrickom kraji sa sčítalo 94%, v Bratislavskom kraji 89,9% a najviac sa sčítalo v Žilinskom kraji 94,6%. Obec Hodruša-Hámre ďakuje všetkým sčítaným obyvateľom za dôveru a ich zodpovedný a aktívny prístup. Dosiahnutý výsledok považujeme za úspech našich 93,5%. Ďakujeme. Neviem, či chcete sa niečo pýtať, čo sa týka sčítovania. Asi nie. Jedna stane najväčšie problémy, že tam je 93, to je dosť veľa, ktoré sa nám nesčítalo. 90, poviem pravdu, my sme nečakali, že toľko ľudí sa nám nasčíta po počiatočných veciach, pretože možno, že povie aj pani Dribaková viac, mali sme názory také, že jednoducho sa nesčítam, lebo nevedeli povedať ani prečo, lebo sa nesčítam. Potom boli ľudia, ktorí nemali technické možnosti sa nasčítavať, kvôli tomu boli zapožičané tablety a počítač, ktorý sme mali. Mali sa možnosť aj takým spôsobom nasčítavať. Ale skôr my považujeme 93,4 za úspech ako neúspech, pretože treba si uvedomiť, že máme aj množstvo obyvateľov, ktorí majú trvalý pobyt tu a nenachádzajú sa v obci. A takisto máme množstvo obyvateľov, ktorí majú trvalý pobyt a sú niekde v zahraničí. Prostredníctvom rodinných príslušníkov sme aj im odkázali, že sčítať sa treba a uviesť tie údaje, tí, čo ste sa sčítovali, vy ste viete, že tam boli aj otázky, že či sa dlhodobo zdržiava v zahraničí a takéto spôsoby. Skôr neprekvapili nás ľudia, ktorí žijú mimo obce a v zahraničí, skôr nás prekvapili niektorí domáci, že mali jednoznačný názor, že jednoducho sa nesčítame. Prečo? Nevedeli vysvetliť,
jednoducho sa nespýtame. Bolo potrebné si uvedomiť, že financovanie obcí záleží aj od toho, koľko ľudí má trvalý pobyt, koľko sa nasčítava. To nie je o tom, že kto, kde, ako, akého je vierovyznania. Všetko bolo anonymné, aj keď veľa ľudí si myslelo, že pokiaľ tam udáva svoje rodné číslo, je to dohľadateľné. My to považujeme skôr za úspech ako neúspech, tak toto číslo. Ja len toľko. Poprosil by som si o tých hlasičkoch. Dokonca aj sám predseda štatistického úradu, pán inžinier Balek, povedal, budem ho citovať, zber dát od obyvateľov v rámci sčítania v roku 2021 hodnotíme ako úspešný. Ja by som chcel hlavne zdôrazniť a počiarknúť úlohu samosprávy v celom procese a pri asistovanom sčítaní zvlášť. Obci plnili množstvo úloh, najmä úlohy v súvislosti s pandémiou COVID-19 a tiež úlohy sčítania obyvateľov 2021. Preto úprimne ďakujem všetkým predstaviteľom samosprávy a za nasadenie a naozaj dobrý výsledok. Uvedomujeme si, že to nebolo vždy ľahké a vzájomnú komunikáciu však hodnotím ako excelentu a ako aškovú. To je jeden z tých príkladov, čo sa týka sčítania obyvateľov. Teraz nám to dokázalo nielen sčítanie obyvateľov, ale aj následne aj poviem, čo sa týka COVID-u. Je potrebné si uvedomiť aj, čo sa týka sčítania, ono sčítanie malo byť skôr ukončené, ale kvôli pandémii vlastne sčítanie prebiehalo o niečo dlhšie, pretože vlastne tí sčítací komisári, ktorí mali chodiť do domácnosti, nemohli sa zúčastňovať tohto z dôvodu, že nemohli chodiť do tých domácností. Takže skôr by som poďakoval tým, ktorí to mali na starosti a u nás na obecnom úrade to zastrešovala tú pani Dirbachová, ktorá jej patrí veľká vďaka, lebo to boli nenormálne podmienky, ktorých to vždy niečo nové treba sa naučiť a nie všetky veci boli jednoduché. A musela si odsledovať mnoho vecí, v ktorom dome, my sme nevedeli, že kto je sčítaný, alebo kto nie je sčítaný. My sme videli napríklad činžák, že v tom dome žije toľko a toľko ľudí a toľko ľudí sa sčítalo. Ale my sme nevedeli, kto sa sčítal, kto sa nenasčítal. My sme nemohli oslovať, že ty si sa sčítal, ale nesčítal. Takže jej patrí a jej týmu patrí veľká vďaka, že vôbec sme takéto číslo dosiahli, pretože v polovici sčítania sme mali koľko percent okolo? To bolo vysoké. To bolo 70, no, zhruba 70% a následne to potom stúpalo, takže veľká vďaka patrí. Ešte otázku významu teda o zmyslu toho sčítavania, ako viem, že bola domácnosť, kde sa sčítali všetci trvalo žijúci obyvatelia. A aj tak tá databáza vyhadzovala alebo vykazovala, že sú není sčítaní všetci. Je potom odstránený tento problém týmto sčítaním obyvateľov? Tak, my sme ešte na začiatku vlastne toho spracovania. Toto je vec, ktorá sa, obyvateľe sa sčítali, ale až na budúci rok budú z toho výsledky. Čiže štatistický úrad teraz na tom pracuje. A pravdepodobne dôjde možno k nejakému bilaterálnemu rokovaniu štatistického úradu s pánom starostom a možno, že sa prejdú tie jednotlivé osoby, ktoré, neviem, zatiaľ sme pokyny nedostali, sme boli len takto informovaní, takže určite sa bude pátrať po tých osobách, alebo jednoducho sa teraz naplňajú tie systémy, jednotlivé systémy, rôzne systémy, pracujeme aj v troch systémoch evidencií obyvateľov, a tie systémy, každý vykazuje iný počet obyvateľov, je tam rozdiel cca možno 30 ľudí a to treba teraz dočistiť a vyšetriť, len za bežnej prevádzky sa to ťažko robí a nevieme to odhaliť a vlastne tu sú výsledky porovnávané z roku 2011 s výsledkami z tohto roka, takže pravdepodobne budeme došetrovať ešte tie chyby a odstraňovať tie chyby. Bola by som veľmi rada, keby sa to teda podarilo, že odstrániť. Lebo ešte stále tam existujú nejaké osoby, ktoré už u nás nie,
alebo vôbec nežijú, ani nikdy nežili, ale v tých niektorých starších evidenciách existujú, tak toto by sa asi malo zosúľadiť. Ale nie je to v našej moci, to potrebujeme potom v spolupráci s inými orgánmi prísť. Dobre, vrátim. Ďakujem pekne. Prešli by sme k ďalšiemu bodu. Isto dobre viete, že čo sa stalo v okolitej obci, teda nie v okolitej, v susednej obci Rubnom nad Hronom. V tých dňoch bola povodeň aj v našej obci. Dobrovoľní hasiči pomáhali aj u nás, takisto pán Ivanovič o svojim strojným zariadením sa nám podarilo eliminovať a takisto v jednej lokalite pomáhali aj hasiči zo Žarnovice. Všetkým týmto je veľká vďaka a na základe toho, že vlastne naši dobrovoľní hasiči boli pomáhať takisto aj v Rubne nad Hronom. Chcel by som vám prečítať list, ktorý nám poslal plukovník inžinier Dušan Hansko, riaditeľ, vymenovaný na zastúpenie riaditeľa krajského riaditeľstva hasičského záchranného zboru Banskej Bystrici. Ja vám chcem vás informovať, že lebo veľakrát sa pretriasa hasiči a takýmto spôsobom, ale vždy, keď je nejaký požiar, tak nie je problém. Vážený pán starosta, dovolte mi vyjadriť úprimné poďakovanie za spoluprácu a rýchle nasadenie vášho dobrovoľného hasičského zboru v obce pri vykonávaní zásahov v súvislosti s povodňovou situáciou v Banskobystrickom kraji, ktorá vznikla ako dôsledok dlhotrvajúcej intenzívnej zrážkovej činnosti v mesiaci maj 2021. Členov vášho dobrovoľného hasičského zboru v obce svojím aktívnym a zodpovedným prístupom pri vybudovaní protipovodných bariér, čerpávaní vody, ale aj iných protipovodných prácach výraznou mierou prispeli k zamedzeniu šírenia povodní a tým aj k ochrane obyvateľov a ich majetku. Vážený pán starosta, v súčasnej dobe sa potvrdzuje potreba existencie a rozvoja dobrovoľných hasičských zborov obci, pričom prejav klimatickej zmeny, pandémie či akýchkoľvek neočakávaných situácií, ktoré sme postavení dôkladne preveruje odbornú prípravu, výcvik a vybavenosť dobrovoľných hasičských zborov a obcí. Verím, že vaša doterajšia úzka spolupráca s hasičským a záchranným zborom bude aj naďalej prebiehať tak, ako doteraz a možno aj o vyššej intenzite, s cieľom poskytnúť pomoc všetkých, ktorí sa ocitnú v núdzi a ostatnú odkazaní na pomoc hasičom. No, samozrejme, že sa pripájam aj ja poďakovanie našim dobrovoľným hasičom, pretože nielen u nás pomáhali, ale ako som už vravel, obci Rubno nad Hronom boli vlastne po tej povodni pomáhať očerpávať studne, nakoľko boli touto vodou kontaminované a mali problém s pitnou vodou. Boli ochotní aj na úkor svojho voľného času, pretože ako náhle mi volali z operačného strediska, že či naši hasiči môžu ísť, tak samozrejme ja som im nevedel automaticky reagovať, pretože títo všetci dobrovoľní hasiči sú niekde zamestnaní. Mohol som len dať dokopy, alebo vlastne veliteľia mohli dať dokopy nejakú čatu a vlastne vyštartovať. Takže vyštartovala dobrovoľní hasiči aj z Dolných Hámrov a takisto vyštartovali dobrovoľní hasiči aj z Kopaníc a boli vyčerpávať tieto studne. Samozrejme, že len v tom období, keď boli doma, následne napríklad do obeda boli to odčerpávať a po obede automaticky išli do práce, takže vďaka ním, samozrejme, že to by neboli len naši hasiči, boli to zo širokého okolia, ale je dobré, že si takto navzájom pomáhame, lebo nevieme, kedy to postihne našu dedinu a verím, dúfam, že nie. A hasiči boli, keď nadviažem na ďalší bod, potom ochotní pomáhať aj čo sa týka covidu. Dezinfekcia, to ste ich možno stretli, či to už boli kopanickí alebo hamorskí hasiči. Takže opodstatnenie v obci majú a dúfam, že to ocenia aj vládni činitelia a kopanických hasičov v najkračnej dobe pridelia auto. Dobre, to bolo táto informácie. Zhruba som vás už informoval o testovaní
Na COVID-19 nadviažem na to, že nápomocní boli aj hasiči. Tak ako som minule hovoril, ale tu sú teraz presnejšie čísla, pretože s celoplošným testovaním sa začalo, keď si uvedomíme, už v roku 2020, to bolo hneď to prvé testovanie 31.10.2020, a vlastne za rok 2020 sa otestovalo 2018 ľudí. A z týchto ľudí bolo 38 pozitívnych. Percentuálne to bolo 1,88%. Následne v novom roku sa trošku opatrenia sprísnili. Isto dobre viete, že testovalo sa každý deň. Prvé testovacie miesta boli na troch miestach, na Kopaniciach, v Banskej Odruši a u Dolných Hámrov. Potom sme vás spravili testovacie miesto len na športovom dome, kde vlastne sa otestovalo, testovalo sa prakticky 34 dní, to čo bolo prakticky 350 hodín testovania, a otestovalo sa, ja som vám povedal, že 10 tisíc, ale otestovalo sa 9934 ľudí, z toho bolo 101 pozitívnych, čo percentuálne bolo 1,016. Bolo samozrejme, mali sme jeden malý, menší incident, ale väčšinou boli to bezproblémové veci. Treba poďakovať aj armáde, ktorá nám vlastne poskytla svojich vojakov. A na mobilných miestach vlastne stabilne pomáhali pani Katarína Plešková, Miška Švábová, Janka Škreňová, Ingrid Adamská, Dominika Plešková a Erika Plešková. Dievčatá boli ochotné aj napriek tomu, že vlastne viac menej to robili osobnou voľne. A samozrejme patrí veľká vďaka aj ľuďom, ktorí to mali na starosti, či to už riadili, zamestnancom obecného úradu, ktoré vlastne to zásobovali, a všetkým, čo sa na tom zúčastnili, takisto aj dobrovoľným hasičom, ktorí dezinfikovali nielen to miesto, ale aj ostatné zastávky a ostatné veci, ktoré boli potrebné. Isto dobre viete, že 12.6., to je nie tak dávno, od 12. do 17. sa uskutočnilo očkovanie mobilnou očkovacím centrom COVID-19 vakcínu. Vakcinovalo sa vakcínou Pfizer, ktoré znovu prebehlo v administratívnej budove športového areálu. Zastrešovalo to okrem obce, ktorá to vlastne zorganizovala celé Banskobystrický samosprávny kraj v spolupráci s zdravotnými poskytovateľom Mediform a firmou Hurricane Sero, ktorá vlastne zabezpečovala technickú podporu. Aby ste boli v obraze, zaočkovalo sa 98 ľudí. A treba počítať s tým, že druhé kolo vakcinácie bude približne o 5 týždňov, čiže niekedy v polovici júla, ale to vlastne už dostanú tí ľudia, ktorí boli zaregistrovaní, dostanú SMS-ku. Toto vlastne viac menej na starosti mali, ako som spomínal, terénne sociálne pracovníčky, pani inžinierka Šmodrková a Erika Plešková. ako náhle sa títo ľudia zamestnancom obecného úradu nahlasovali, oni ich vlastne museli naházať do systému ako celkového. Za čo im patrí vďaka a verím, že takýchto vecí budeme sa čo najmä budeme sa zaťažovať. Neviem, chcete sa niečo opýtať, čo sa týka očkovania, vakcinácie, testovania? Asi nie. Verím, že sa tomuto nebudeme toľko venovať.
Ďalším bodom programu je stabilne žiadosť o úľavu zaplatenie poplatku na základe rozhodnutia od pána inžiniera Ičinského z Bratislavy. S týmto sa stretávame každoročne, s týmto pánom, takže prečítam vám žiadosť. S týmto vás žiadam úľavu, respektíve nulový poplatok za vyrúbenie miestneho poplatku za komunálny odpad a stromne stavebné odpady za odvodenie roku 2021 v sume 20 eur. Objekt na adrese Hodru Šámer 412/3 mám chalupu, a to len pre svoju potrebu s manželkou, ktorá je tiež ZTP nepracujúca. Žiadam vás odpustenie tohto poplatku z nasledujúcich dôvodov. Som ZTP osoba s nízkym dôchodkom 429,50 eur. V súčasnosti nevytváram žiadny komunálny ani iný odpad. Som 26 mesiacov po operácii ľavého kolena, pravé koleno je 5 rokov. Po amputácii kĺby následkom implantácie totálnej endoprotézy. V súčasnosti som ešte 2,5 roka práce neschopný a chodím po rehabilitáciách. Okrem toho mám ďalšie problémy s krpcou, osteoporózou, vysunuté dva krížové stavce a pretrvajú. Neviem, či vám to celé mám čítať, tento. Všetci to máte, finančné dôvody. Dúfam, že vás tieto argumenty presvedčí a uznáte, že tento poplatok je v mojom prípade neodôvodnený a nejako nezaťažujem obec žiadnym odpadom, podľa potreby viem predložiť potrebné doklady o platení od miestnej trvalého bydliska. Treba si uvedomiť, že všeobecne záväzné nariadenie je dané, je na vás, či ale neodporúčam vlastne nejakú úľavu. Vieme, ako so smieťami sme. Neviem, či otváram diskusiu k tomuto bodu. Máte nejaké otázky? Najprv dávam sa, kto je za odpustenie a kto je proti odpusteniu. Takže to je, aby sme pánovi Čínskému Vladimíru odpustili poplatok za komunálny odpad. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Isto dobre viete, že došlo k zimných mesiacoch k živelnej udalosti u pána Jána Hronca. Horel mu dom, kde zasahovali nielen štátni hasiči, ale aj dobrovoľní hasiči z obce. Vznikla mu tam nejaká škoda pri takýchto nepredvídaných situáciách a živelných pohromách. Obec na základe žiadosti poskytla buď materiálnu, respektíve finančnú výpomoc. Prečítam vám žiadosť od pána Hronca, ja dole podpísaný, žiadam obecný úrad o finančnú výpomoc v požívanej pohrome v sume približne 1000 eur. V udalosti, ktoré došlo mesiaci január 2021 na rodinnom dome so súpisným číslom 655. Jedná sa o vyhorenie komínovej vložky a následne v rodinnom dome v súčasnosti nedá bývať, základné vybavenie vopred ďakujem. Treba si uvedomiť, že nie vyhorela len komínová vložka, ale aj niekoľko hranolov, ktoré treba poopraviť, a takisto požiarníci pri zásahu museli zbúrať štvrť múru. Pri odhadovanej sume vlastne z opravy vychádzali sme z toho z ponuky kominára alebo kominárskej služby, vyvložkovanie komína, revízne správy a zamurovanie. Vyjde to zhruba okolo 1800 eur. 1800 eur terénosociálne pracovničky ako také vybavili dotyčnému humanitárnu pomoc z úradu vlády, ktorá bola poskytnutá vo výške 800 eur a zhruba v tejto výške sme dávali sme okolo 40 000 korún, pravím, tak to zhruba vychádza, tak ešte je potrebné tých 1000 eur na dofinancovanie. Vieme, že pán Hronec je dôchodca,
momentálne je to v tom dome, dome ako taký je neobývateľný. A momentálne sme mu poskytli dočasné ubytovanie, kde býva vlastne v tom byte na Tergotni. Momentálne tam býva, za čo si platí riadne nájom ako ostatní nájomcovia v tejto tomto ubytovni, alebo ako by som to povedal. Ale boli by sme radi, keby sa mohol vlastne vrátiť do domáceho prostredia. Neviem, máte nejaké otázky? Že, či ten príspevok je to počiť na to, aby sa zubytoval tá budova? Na odstránenie ako následkov po požiari a aby tam bolo vhodné bývanie, bude postačujúce. Ale ostatné veci, čo sa týka domu, ako je zhodnotený alebo zvetralý časom, to už my neriešime. To rozumiem, len následky požiari, či tá zubytovala, či na škody, ktoré boli po požiari, čo sa jedná o zamurovanie tej vybúranej diery plus komína. S pánom kominárom som sa rozprával, je potrebné komín dobudovať, zhruba zdvihnúť o meter výšky, pretože aby spĺňal všetky štandardy a normy, je táto suma postačujúca. S tým, že on peniaze nedostane. Peniaze ako no, také. Nie, len, že aby sme neschválili príspevok a že bude potrebovať ďalších 2000 eur na to, aby tam mohol bývať, tým pádom je to neriešiteľná, yes, neriešená situácia. Nie, pani Eva. Ja som sa chcela spýtať, lebo ja som sa dozvedela, že sa pán Hronec vyjadril, že on tam nepôjde bývať, že nie sa tu situácia vyhovuje, že je tam ubytovaný, kde je. Takže ako to zaručíme, že my mu poskytneme teda opravu a on potom tam treba nepôjde bývať za to, že nebude môcť ešte ostatné veci poopravovať, ako sa to spomínalo. Nemá si aké. Ten dom je v takom stave, akom je. Aby bol obývateľný, to nezaručíme nikdy. My môžeme to dať aj do vnúja, aj do všetkého, len nevidím dôvod, je to dôchodca, ktorý sa chce, ne? Prečo by ten dôchodca vlastne, keď potrebuje nejaký materiál, si to teraz tam sám, lebo tam tomu domu sa dá dostať len čiste po úzkom chodníku, si to fúrikoval k domu, keby tam nechceli zbývať, viete? Keď si to už doposiaľ nespravil, tak už je to tak, že teraz si to už asi nespraví. Pokiaľ nemáte finančné prostriedky, že nemáte si z čoho to kúpiť, ale kupujete tehlu po tehle, ako vám dôchodok dovolí, tak si kupujete len to. Ale keď nemá raz 1800 eur v hotovosti teraz momentálne, tak to nemám proti tomu nič, to v poriadku, treba mu pomôcť v tej situácii, len o to ide, že či máme zaručené, že sa tam presťahuje, aby sa uvoľnil zase ten priestor pre druhých podobných, čo bude treba. No, proste máme, nejak zmluvne to zaviazať. Tak, pani Krenová, my máme s dotyčným pánom uzavretú nájomnú zmluvu do určitej doby. Sa mi zdá, že tá doba je do konca augusta, ak sa nemýlim, neviem teda už hlavy presne. Jednoducho nájomná zmluva sa nepredĺží a on môže. A jediné možné bývanie má v svojom rodinnom dome. Viete. Či to máme my teda? Je u nás ubytovanie, nie je nikde v hoteli, nie je nikde, kde by sa... A ja si myslím, že jeho dôchodok zase... Ale vravím, nájomnú zmluvu ako takú, keď ako náhle to bude opravené, nepredĺžime a tým pádom musí opustiť tú ubytovnú na Tergotni a vysťahuje sa. Keď mu poskytneme hento, tak však dokonca už sa tam aj tuším opravovalo. Nie? Čas sa tam niečo robilo, ale čas sa robil je nevyhnutné opravy, pretože vieme, pokiaľ by bola diera, ktorou sa prestrčí človek, tak nemôže to ostať otvorené. To bolo len OSB doska správne. Dobre, máte nejaké otázky ešte? Keďže nie,
To je za finančnú výpomoc v hodnote 1000 eur pánu Janovi Hroncovi, bytom Banská Odruša 655. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Tu je ten doplnený bod, ktorý chcela pani hlavná kontrolórka, plán kontrolnej činnosti na druhý polorok 2021. Ja mi to prednes, prosím. Plán kontrolnej činnosti na druhý polorok roku 2021 predkladám obecnému zastupiteľstvu návrh, ktorý bol poslaný v materiáloch na zasadnutie obecného zastupiteľstva. Poslanci mali možnosť k nahliadnutiu tento návrh. Ak by potrebovali alebo chceli dať nejaký podnet na doplňujúcu kontrolu, okrem bodov, ktoré som v tomto pláne činnosti na druhý polorok 2021, tak si ho tam doplním a poprosím, aby som nemusela celý tento materiál čítať. Takže ak sú nejaké pozmeňujúce návrhy alebo pripomienky alebo doplňujúce kontroly, ktoré vyvstávajú z nejakej potreby, či už starostu obce alebo vás ako poslancov, tak vás poprosím o doplnenie a v opačnom prípade vás poprosím, aby sme daný návrh plánu kontrolnej činnosti schválili v tomto znení, v akom som vám ho predložila. Ja neviem, či si to doplnila, čo sme sa bavili, asi nie. Ja by som bol za a máme nový podnik Obecné lesy SRO, keby sa mohlo ku koncu roku, ktorý by bol vlastne aj podkladom pre dozornú radu, keby som si mohla vykonať kontrolu v obecnom podniku Obecné lesy SRO a ktorý by bol aj podkladom pre dozornú radu, že by mali vychádzať, boli by v obraze, čo sa týka ekonomiky a týchto vecí. To ostatné si už spraví dozorná rada, ale myslím si, čo sa týka ekonomiky, že by si spravila kontrolu tejto našej novej SROčke, aby sme vedeli za ten rok, čo vlastne sa v tej firme udialo. Neviem, či... Pokiaľ poslanci schvália tento doplňujúci bod, tak ja si to tam doplním v takom znení, že je to doplnenie kontroly hospodárenia organizácie zriadenej obcou a s majetkovou účasťou obce Obecné lesy SRO za rok 2021. Dobre, takto doplnenie ten bod a ostatné, hej. Takže máte nejaké ešte doplňujúce, čo by bolo vhodné? Keďže nie, dám hlasovať, kto je za plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky na druhý polorok 2021 s doplnením týmto bodom o kontrolu novovzniknutej spoločnosti zručenie obmedzenie Obecné lesy Odruša Amre. To je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Otvoril by som diskusiu. Poprosím vás, páni poslanci, stručne, jasne, výstižne, lebo sa už uvaríme. Pán Kruml. Ja sa chcem opýtať na to pánom súcesne, kedy by sme to mohli zrealizovať od kaplnky vlastne pánovi Bogdáňovi. Od kaplnky alebo... Od kaplnky tá, čo je vlastne do pivnej. Poplátať to tam. Čas sa dá vlastne riešiť, chceme objednať, tam je čas asfaltky, chceli by sme frezovanou drvou a takisto objednať emúziu. Kúpili sme zhruba pred mesiacom, Edo. Zhruba pred mesiacom sme kúpili novú udusávaciu žabu, a týmto by sme to chceli upratať. Len treba si uvedomiť jednu vec, že budeme nástojiť aj na tom, že obyvatelia, z ktorých dvorov sa vymýva, my budeme cestu robiť a žleby vyvedené na miestnu komunikáciu nebudeme tolerovať v žiadnom prípade.
a budeme musí si poriešiť obyvatelia tí, ktorí nám takto zaplavujú cestu, aby si to odstránili. Ale by sa to malo riešiť v mesiaci júl-august. Ďalej do diskusie. Ja by som mohol poprosiť, bavili sme sa to na krátko včera, a či by sa dalo požiadať políciu alebo niekoho o inštaláciu radarov, stacionárnych radarov u nás v obci, nakoľko sme tranzitná obec, aj rekreačná obec, chodí tu veľmi veľa cudzích aut a jazdia neohľadúplne, jazdia veľmi rýchlo. Určite také niečo sadiť pri škôlke, škole, povedzme 12 km kľudne, ak možno aj 12 radarov, keď aj budeme len rádi. Neviem, aké sú možnosti. Požiadame písomne riaditeľa policajného zboru v Žiari nad Hronom, alebo dopravného inšpektorátu, či je to možné, buď týmto spôsobom, alebo respektíve častejšie monitorovaním nie stacionárnych, ale tých pojazdových radarov. Stacionárny, neviem odpovedať teraz momentálne na otázku, pokiaľ nepožiadame políciu, respektívne môžeme požiadať o osobné jednanie, na ktoré by som treba teba prizval. Dobre? Treba napísať potom žiadosť. Ďalej do diskusie. Pani Fraňová. Ja by som sa chcela spýtať pána starostu, ako je to s tým rozhlasom v Hodruši, aby povedal pred kamerou, aby to aj ostatní občania vedeli, že aké sú tam problémy, pretože už viem aj v Lani napríklad, možno aj pred Lani, od jarného obdobia my sme bez rozhlasu. Nie každý má mobil, nie každý spozerá na informácie, ale proste ten rozhlas nám chýba tam. Viete, a občania sa dovedujú, že dokedy to ešte bude, tak by som poprosila, aby ste povedali, že proste aká je tam chyba, prečo je to takto každým rokom. A druhá vec, ešte som sa chcela spýtať ohľadom námestia v Hodruši, pretože tam už sa mi dvaja šoféri napríklad sťažovali, že majú problémy s parkovaním, teda so zachádzaním autobusov, lebo parkujú tam autá, ktoré sú vo Vajsovom dome alebo v Banskom dome. No tak proste ako sa táto vec rieši, pretože to bolo vždy tam ako vyhradené pre parkovanie autobusov, lenže není to označené, to je pravda. A keď oni sa tam majú otáčať a sú tam autá zaparkované, tak je to problém. Dokonca sa jeden šofér teda mi sťažoval, že keď zavolal policajtov na toho pána, čo tam bol teda zaparkovaný, tak mu prišiel potom nadať. Takže viete, to sú vážne veci, ktoré treba si myslím riešiť, pretože je to konečná autobusová zastávka, tam stávajú aj dva autobusy, to nehovorím, že vždy, ale sú také teda chvíle, že musia aj dva tam stať, tak treba to tam označiť a potom šoféri osobných aut budú vedieť, že tam nemôžu zaparkovať. Ide sezóna, ale to už je aj dlhšie. No. A nie je len osobné auto, tam som bola svedkom aj toho, že aj nákladné auto bolo odstavené, ktoré bolo pristavené, že nemohlo ísť hore na cintorínsku cestu a podobne, takže neviem, no, ako to máte zabezpečené. Tak tieto dve veci by som chcela poprosiť. Ďakujem k tomu rozhlasu. Rozhlas ako taký, ktorý by som vám oponoval, nie je pravda, že nemajú všetci mobily. Existuje tzv. SMS hlasný, ktorý si môže dať rozhlas. Momentálne je zosilovacia súprava, ktorá je vlastne posilňujúca odtiaľto, je na píle a tá nám pravidelne skolabuje z toho dôvodu, že káblovanie ako také je prerastené. Len to by sme robili každý rok. Dal som spraviť cenový návrh na samonosný kábel, ktorý by bol potrebný v správe Banskej Hodruši. A pokiaľ by vy by ste schválili, že vyjde to zhruba, treba si uvedomiť, že tá nie len Hodruša, celá dne je dlhá,
ale je potrebné na rekonštrukciu toho, aby sa vymenil ten kábel, je potrebné 12 000 eur, zhruba. Keď sme spravili výberové konanie, možno, že by to bol, to je len nástroj teda momentálne. Pri informácie SSE alebo SSD, Slovenská distribučná, oni majú vo vízii, ale to zase by som sa na to veľmi nespoliehal, že majú vo vízii dávať na elektrické káble jeden samonosný kábel, veľký, hrubý, ktorý by mal prestrešiť od... mali by proste zmiznúť všetky káble, len jeden by bol z toho kábla, kde by mal byť internet, rozhlas, verejné osvetlenie a takisto aj rozvod ich sietí. Ale to je hudba ďalekej budúcnosti, to ja neverím, že to bude v blízkej budúcnosti, aj keď sme boli na takom jednaní, že by to mohlo byť realizované. Skôr si myslím, že bolo by to vhodnejšie spraviť projekt a vymeniť tie káble, ktoré sú, za samonosný a odizolovaný, pretože to vypilovanie neustále je ako boj s veternými mlynmi, pretože za každým, keď to chcete vypíliť, musíte požiadať SSD o vypnutie elektrickej siete, musíte to zaplatiť a keď sme to neustále takto dookola vypilovali, tak behom 2-3 rokov sme možno, že na vyššej sume ako pri vypilovaní. Nech si proste SSD vypiluje to, čo má samo a my kvôli jednému kábelu, viete, tým pádom my nevypíname pre nás, ale aj pre nich. Treba pouvažovať pri tvorbe rozpočtu na budúci rok, že zaradiť túto čiastku zhruba do, dáme ešte viac pomôcť ako orientačných a potom by bol vlastne súťaž na výmenu tohto, vlastne tohto kábla s tým, že ja by som najradšej tam zaradil aj po dedine už aj náter tých stĺpov, lebo vyzerajú tak, ako vyzerajú. Dobre. A čo sa týka parkovania na námestí v Banskej Oduši, dali sme vypracovať projekt pani inžinierke Tatarkovičovej, ktorá je vlastne, môže, čo sa týka dopravnej obslužnosti, má odborne spôsobilá osoba, ešte sme ho neobdržali a... Nie, áno, dostali sme ho, len dali sme ho na pripomienku aj na dopravný inšpektor, dopravný inžinier vytkol niektoré veci, že nie sú v súlade, tak sme ho znova dali na prepracovanie pani inžinierke a vlastne čakáme, budeme tomu si pohľadovať, aby to dal, aby sme to mohli zrealizovať, takže toto je... Tá pani inžinierka je v inštitúcii? No je súkromnička, ktorá pracuje, vypracuje, je odborne spôsobilá osoba, ktorá môže vypracovať projekty, čo sa týka dopravnej obslužnosti, značenia a takýchto vecí, ale následne nám to musí odobriť dopravný inšpektorát, dopravný inžinier. A následne potom sa tam osadia značky plus vodorovné značenie. To sú tie žlté pásy, ktoré budú na ceste. Tým pádom, pretože sme v jednaní aj zo SAD Žarnovica. Dobre. Ináč, je to nielen tohto roku, ale je to každý. Dobre, ďalej do diskusie. Pani Tušová. Môžem sa vás pýtať, že či ste mi už objednal tie 4 koše, ktoré, o ktorých sme sa rozprávali vtedy? Ešte nie? A budú? Dobre. Či ste už túto pánovi Bačovi poslal objednávku na spílenie stromov na Zintoríne, na Kopanice? Žasnú jesení, dobre. A ešte, ja chcela som vás poprosiť, že či by ste mohli poinformovať obyvateľov, keďže sa teda schyluje konečne po pár rokoch k rekonštrukcii cesty a nejaké informácie už máte, že či by si poinformoval aj takto verejne. Podľa posledných informácií došlo zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja schválilo financie na rekonštrukciu komunikácie medzi Pílou, teda Hodruša, Hamre a Kopanice. Cesta by mala
byť obnovená v plnom profile po križovatku na Rychňavu. A podľa posledných informácií ešte by sa tam malo zrealizovať zhruba 900 metrov zvodidiel. Bol tu aj zhotoviteľ stavby, ktorý vlastne nám oznámil, že zhruba stavba bude prebiehať 2 týždne. 2 týždne s tým, že bude vylúčená doprava na tejto trase po dobu týchto 14 dní, budú sa snažiť skrátiť to. Cesta by sa mala uzavrieť, ale samozrejme, že ešte všetko musí odobriť dopravný inšpektorát a jednania so SATKou. Takže cesta by mala byť uzavretá od 8 hodine ráno do 18 hodine do večera. Samozrejme, že pre prípade nejakých budú sa musieť sprátať, keď išli sanitky alebo niečo také, ale pre osobnú, nákladnú a takúto dopravu bude cesta cez pracovné dni týchto dňov uzavretá. Teraz vlastne začínali, lebo toto je súťaž, ktorá prebehla a firma, ktorá to zvíťazila, bude to realizovať a regionálna správa ciest ako taká momentálne by mala prečisťovať priepusty a pripravovať, pretože sme sa bavili aj s regionálnou správou ciest, že nemá v podstate zmysel spraviť cestu, pokiaľ sa neopravia priepusty a nie trošku neskultúrne tie jarky, ktoré sú po pri ceste. Takže môj zase návrh bol taký, že aby najskôr opravy ako také začali po ukončení školského roka, to je od 1. júla, aby vlastne neboli deti, ktoré chodia s kopaním do školy, aby mohli navštevovať školu. Ako náhle budú mať prázdniny, aby tedy začali, to bol môj návrh, aby, tak vlastne je to už o týždeň prakticky, aby začalo sa s rekonstrukciou od tejto cesty od 1. júla. Ja som bol tiež, poviem pravdu, prekvapený, že bude uzavretá tá cesta, ale zhotoviteľ povedal, že nie je to schopný ináč zabezpečiť, aby nedošlo k nejakým úrazom alebo niečo, že budú to robiť takýmto spôsobom. Aj keď si myslím, že možno, že je to výhoda z toho dôvodu, že nebudú dva na seba nadväzujúce, kde zvykne vzniknúť potom pri podmočení a rozpadávaní tej cesty a že tu bude v jednom profile vedené na plnej šírke. Takže verím, ďaká pánom poslancom a vďaka poslancom za Žarnovicu a Banskú Štiavnicu a Žiar, že podporili tento dlho očakávaný a dlho vymodlený projekt a že táto cesta bude už opravená na dlhšiu dobu. Ďalej do diskusie. Pani Fraňová. Ja len, až by som mohla ešte doložiť k tomu, k námestiu, že by som chcela poprosiť, neviem, či teda poslanci budú s tým súhlasiť, aby sme to asi takým spôsobom na dopravnom inšpektoráte a proste na tých zložkách, ktoré to majú tam zabezpečiť, to parkovanie, dať tam termín, treba až do 15. júla, aby sa to vyriešilo, lebo hovorím, z roka na rok sa to odkladá, nerieši sa to, a problémy sú tam, takže až by to bolo možné, tak vy teda môžete uznesením zo zastupiteľstva, že sa tieto veci preberali a trvať na tom, aby dopravný inšpektorát to tam zariadil, aby sa to spravilo. Až teda môžem dať taký návrh, až nie, no tak budeme ďalej tak, ako doposiaľ. Vy môžete uznesenie dať akékoľvek, len neviem, či my môžeme dávať termíny dopravnému inšpektorátu, ale uznesenie. Doposiaľ teda ste dávali asi tie termíny, alebo nedávali, ja neviem, ale fakt prídite sa pozrieť, ako to vyzerá. No, ja to od občanov, od šoférov, ja som už aj na SATKE sa informovala o tom, lebo som si myslela, že to oni majú na starosti. Povedali mi, že obec to má na starosti. Takže obec má na starosti obec. Neviem si to vypnúť, prepáčte. Povedem. Môžem
uznesenie, aké bolo? Ako by malo znieť to uznesenie? No, no, že teda do 15. júla by sa to vyriešilo, veď to není jo. Také, že stojí, nakreslí tam kríže trebárs, že kde majú autobusy parkovať. To je nejaká, nestojí to peniaze, nestojí to neviem koľko ľudí, že to musí robiť, ale aby to bolo označené, aby tam sa vedelo, čo je pre autobusy parkovanie a potom nech si parkujú druhý, kde chcú. No, ale o tie autobusy ide, aby oni mohli tam zajsť a spokojne si zaparkovať, ale keď je to plné aut, tak kde má ten autobus sa postaviť? Ja rozumiem, ale potrebujem vás, aby ste mi nadiktovali znenie uznesenia. Môžem vám prísť nadiktovať, nemusím. Nie, tuto pani Dybachovej, nie. Prosím. Viete, lebo, dobre, ja dám návrh, že obecné zastupiteľstvo, čo? Žiada, aby dopravný inšpektorát vyriešil situáciu s otáčaním a parkovaním autobusov na námestí Banskej obodruši do 15. júla 2021, tak? Môže byť, ale je to už dohodobná záležitosť aj potreba tam. Lebo z šťastnosti, že boli už aj na dopravný inšpektorát, aj na sadke, takže skrátka, treba si niečo robiť. Dobre. Ďakujem. Kto je za toto uznesenie? Za toto uznesenie, aby bolo 1, 2, 3, 4, je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovania, dvaja, dobre, ďakujem. Ďalej do diskusie, ešte pán Lomba. Rozhľad máme vyriešenie, ale... Nemáme vyriešenie. Ten, ako stále ľudia pripomínajú, áno, to je fakt, ako to sa nič nedá robiť, tam chýba tá informačná a ten informačný tak. Druhú vec, to som nechcel pripomienkovať, že to sme vlastne v rozpočte tam mali, akože vlastne na cintoríne prísrečov mali sme vyčlenia cenia, že tam bolo aj zdôvodnenie, prečo sa nepostavil. Treba povedať ako aj na kamery, aby ľudia vedeli, že čo vlastne bránilo tomu, že jednak je tam z hľadiska tých pamiatkárov nedoriešené ešte ten zámer alebo projekt? Môžem odpovedať, nie? No. Vypracovali sme tento projekt už pomaly ako na klavíri, pretože z pamiatkového úradu najprv prišla pripomienka, že my sme tam spravili klasickú sedlovú strechu, aby bola normálne logicky pokračovala tak, ako je teraz na dome smútku. Následne pamiatkári ako takí prišli k tomu, že musí tam byť pultová strecha, čo skôr mne pripadalo ako nenormálne, dobre. Prepracovali sme projekt na pultovú strechu. Následne malo prísť k podpísaniu tohto schválenia na pamiatkovom krajskom úrade, kde je to zhodili zo stola, povedali, že tam má byť naspäť sedlová strecha. Následne sme tam boli s pamiatkami z Banskej Bystrice, kde sa povedalo, že dobre, ideme späť na sedlovú strechu, s tým, že tá betónová platňa, ktorá je pred domom smutku, treba nahľadiť zatravňovacími nejakými dlaždicami, čo som im povedal, že odstránenie tej betónovej plochy by bol drahší ako celá tá strecha, že to je hlúpost. Takže posledné rozhodnutie bude také, že bude tam sedlová strecha s priznaným nejakými ako pódiovým z dreva obitým. Takže na toto ešte musíme naceniť a bude to takto vyzerať. Čo sa týka pamiatka, no. Dobre? No, ďalej by som poprosil na kamery tiež informácii o stave prevodu lesov na obec Hodruša Hamre po vyhratom spore s Banskou Štiavnicou. Aký prevod lesov? No, tých nemáme to ešte na... Čo? Všetky lesy máme už na svojom účte, ako zatiaľ máme vyhratý spor. Súdny spor ako taký sme vyhrali koncom roku 2019. Pravoplatný rozsudok bol v marci 2020. Následne automaticky v marci 2020 som šiel na kataster
a daný rozsudok som dal zapísať na katastrálnom území. Obec Hodruša Hámre ako taká, čo sa týka súdneho sporu, sme polovičný spoluvlastník lesov v katastrálnom území Banská Hodruša, o čom sa súdilo. Znovu opakujem, polovičný spoluvlastník lesov. Pri 400, necelých 500 hektárov sme spoluvlastník s mestom Banská Štiavnica a v zbytku sme spolumajiteľ s štátnymi lesmi, respektíve Slovenská republika, ktorú zastupujú štátne lesy. Pri tom objekte, kde sme s mestom Banská Štiavnica, bola dohoda, ktorú ste schvaľovali a tam vlastne naša SROčka aj hospodári. Je to zhruba na rozlohe 280 hektárov. Na 280 hektárov vlastne naša SROčka, ktorá si plní lesný hospodársky plán na základe rozhodnutia okresného úradu, ktorý má na starosti lesné hospodárstvo. Následne my sme chceli hospodárať na zbytku, ale sme tam v ideálnej polovici, to je 50 na 50, keď sme mali 51%, už nie je problém. Lesy Slovenskej republiky majú za to, nakoľko vyrobili ďalší delimitačný protokol a chceli odovzdať tú svoju polovicu na tých 1500 hektárov alebo 1400 hektárov mestu Banská Štiavnica, nakoľko s tým sme my nesúhlasili. A tam sme podali podneť na žalobu, že s tým nesúhlasíme, aby toto bolo vlastne odozdané mestu Banská Štiavnica, nakoľko cítime sa aj my v tej polovici, ktorý vlastní štát, ako spoluvlastník. My máme na liste vlastníctva polovicu zapísanú. My sme majiteľ tých lesov, lenže väčší problém je v tom, možno, že jedno ma doplní, že týchto lesov treba aj hospodáriť. Boli sme na ich zrokovaniach aj za riaditeľom, generálnym riaditeľom štátnych lesov za pánom inžinierom Tomášom Čukom, kde sme sa jednali o vlastne tohto hospodárenia. A takisto zhruba pred dvomi týždňami sme boli zhruba dva týždne sme boli na jednaní v meste Banská Štiavnica, kde zvolal to okresný úrad starostlivosti o les a vlastne tam sme boli na rokovaní ohľadne obhospodarovania týchto lesov. Štátne lesy ako také dali do zápisnice, že sa necítia byť vlastník a vlastne oni odozdali toto delimitačným protokolom na mesto Banská Štiavnica, ktorú obec ako také napadla. My sme deklarovali to, že my máme záujem hospodáriť týchto lesoch a pokiaľ nám bude spolumajiteľ, čo je štát, ale respektíve štátne lesy, budeme sa brániť, a pretože nám vznikajú tam škody. Preto riaditeľ obecných lesov SRO, pán inžinier Bača, podal minulý týždeň žiadosť na obhospodarovanie týchto lesov v celom rozsahu. Ako sa s tým vysporiada okresný úrad, to nevieme povedať, ale my potrebujeme tam hospodáriť, pretože tá obci vzniká škoda, už len nie, to skôr on povie na kalamite a ostatných veciach, ale obec ako taká po rozsudku súdu je majiteľom polovice tých lesov. Nevieme, ktoré je, tak preto tam nehospodárime. Nie, že my vieme, z každého štvorca sme spolovičný vlastní. Preto je problém, že súd nepovedal, že tieto parcely patria vám, tieto parcely patria štátu. Na každom liste vlastníctva sme v jednej polovici vlastník Hodruša Hámre, teda obec Hodruša Hámre, a v jednej polovici Slovenská republika zastúpená obhospodárateľom lesy Slovenskej republiky. To máš pravdu, že nevieme, ktorý. Na každom centimetri, na každom štvorci sme polovičný spoluvlastník. Pýtam sa to aj v tej súvislosti teda na to, že aj ľudia teda to pripomínkujú. My sme sa súdili o nejaké lesy, ktoré sú v našom katastri a patria nám, hej, alebo respektíve... Mysleli sme si, aj súd nám mal za pravdu, že patria nám, ne? No,
A zaplatili sme, alebo budeme musieť zaplatiť právnikovi za to, za tú službu, áno. A teraz, ako s tým vlastne ďalej? A právnik po nás pýta peniaze a stále nemáme vlastne to, čo by sme mali mať podľa rozhodnutia. Ale máme, my stále, my vlastníme tie lesy. My vlastníme tie lesy, ale nemôžeme tam momentálne hospodáriť. My lesy ako také vlastníme. To je všetko také, také čudné, ja neviem, v tomto štáte vyhráte súd, právny spor zaplatiť musíte, ale nevieme teda ešte, že či na tom môžeme hospodáriť, alebo nemôžeme hospodáriť. My na tom budeme hospodáriť. Budeme, ale ja sa pýtam momentálne, aby to bolo. Momentálne na tom nehospodárime, lebo musí mať pôsobila osoba, alebo u nás je to SROčka. SROčka musí mať vlastne odobrenie od okresného úradu, poľného, alebo ako sa on nevolá, lesného hospodárstva, že tam môžeme hospodáriť. Pretože my zdôrazňujeme, že nám tam vzniká škoda. Pýtam sa to preto, že vlastne áno, ľudia sú veľmi pozorní a sledujú to. A takisto aj nám je to celkom, ja neviem, či je to jasné všetkým ako poslancom, že o čo ide, ale je to veľmi čudné, aby som ja sa nemohol opatrať tomu, že tie lesy nám nechce nejaký okresný úrad, z akého titulu ešte raz. My máme prevedené, my sme vlastní, áno. My sme vlastní, len momentálne sme v ideálnej polovici, to je 50-50 v hospodárení. To je patová situácia, pretože keď sme mali 51%, alebo štát má 51%, alebo ďalší niekto, tak sa nemáme ani o čom baviť. Jednoducho okresný úrad určí hospodára toho a toho, ale myslím tiež nemusíme súhlasiť. Môžem vám doplniť. Môžem vám doplniť. Keď to naozaj patová situácia, to je asi najvýsidnejšie pomenovanie. Tiež sme z toho nie nadšení, lebo mohli by sme hospodáriť, nakoľko je tam aj povinnosť pracovať a kalamity, to je ďalší problém. Ale platová situácia je v tom, že nie je možné sa dohodnúť s ďalším spoluvlastníkom tých istých parciel na hospodárení. Nakoľko momentálny spoluvlastník s nami je aj štát a ten nemá záujem s nami sa dohodnúť s obcov, nie že ako s obcov priamo nemá záujem sa dohodnúť, nakoľko to chce odovzdať Banskej Štiavnici. A my ako spoluvlastník s tým nesúhlasíme, aby na tom hospodárila Banská Štiavnica. To je stručné vysvetlenie celej situácie. Áno, na to som mieril, že vlastne tu ide o čo. Na okresnom úrade kto? Sedí niekto, kto teda určuje, že kam to pôjde? Nie. Za štát. Áno, však nie. Chcel to zdať, ale však nie. To je dopovedal, že nie. Chce dať polovicu obhospodarovať v Banskej Štiavnici, mestským lesom. Zákon je striktne daný, kto má nad polovičnú väčšinu. Je patová situácia, že sme 50-50. Ešte raz, keď sme mali 51%, ten zbytočne budeme obviňovať okresný úrad alebo toho úradníka. On sa striktne drží zákona. Presne, lebo okresný úrad nemôže o tom inak rozhodnúť. Je to povinnosťou vlastníka alebo dvoch spoluvlastníkov sa dohodnúť na to, aby naplňali zákon o hospodárení v lesoch. A s tým sa máme dohodnúť? No, my by sme sa mali dohadovať so štátom, ale štát tvrdí, že by sme sa mali zase dohadovať s Banskou Štiavnicou, že ale nechcem to úplne takto verejne citovať, aké informácie sa podávajú zo strany štátnych lesov. Ale rozumiete ma, aj okresný úrad jasne povedal, že pre ňoho je majiteľ ten, kto je na liste vlastníctva. Aha. Na liste vlastníctva je obec Hodruša Hamre a Lesy SR, alebo Slovenská republika zastúpení Lesy SR. Lesy SR tvrdia, že to nie je ich, že to je v Banskej Štiavnici. Ale na liste vlastníctva je jasne dané. Súd nevyriekol nič iné. Stále je tam obec a štát. A Lesy SR sa nechcú dohodnúť alebo povedať, dobre, lebo my sme povedali, ak to bude obhospodarovať alebo sa rozdeliť, budeme sa deliť teraz s Lesmi SR, dobre, ideme sa deliť, ale my nemáme dôvod sa deliť s tretím subjektom, ktorý na tom liste vlastníctva nemá ani meter štvorcový. Prečo sa my máme s niekým rozprávať, no, rozprávať sa, sme sa rozprávali. Povedal aj pán riaditeľ mestských lesov Banskej Štiavnici, že on nemá problém prísť na obecné zastupiteľstvo a túto situáciu povedal z jeho pohľadu. Môžem ja ho zavolať na budúce zastupiteľstvo. Len vravím,
O čom sa my máme baviť s niekým, keď na tom liste vlastníctva nemá ani štvorec? A to je náš názor, to je názor aj právnika. Pokiaľ súd nevyriekne ináč, že tam sú, že ten delimitačný protokol je v poriadku, je košer, tak nemáme problém. Ale prečo sa my máme baviť s Banskou Štiavnicou, keď na liste vlastníctva je jasné, dané, že je to štát zastúpený Lesy SR. A Lesy SR jasne teraz na tom rokovaní vyjadrili, že necítia sa byť vlastní. A my sme jasne povedali, keď sa vy necítite byť vlastní, my máme záujem obhospodarovať aj vašu polovicu. A zatiaľ sa k tomu ako z takéhoto bližšieho nevyjadrili. A to sa kto nevyjadril presne? Lesy Slovenskej republiky, pretože čakáme ešte štát v lepom generálu. Štát. Banskej Bystrici, no, tak áno. Konkrétne už tak, ako sme hovorili, lebo keď sa to prenáša na Krmenie, teda ľudia presne vedia, že kto je v tom zainteresovaný asi a kde. Neviem, lebo my chceme obhospodarovať, pokiaľ to bude možné, v jednej jedine, pokiaľ štát nemá záujem to obhospodarovať. Jasné, že je vec dohody už potom, že za čo štát nám to buď prenajme, alebo bude sa nejakým spôsobom, lebo treba si uvedomiť, že to nie je len zisky, ťažba. Tam treba riešiť aj pestevnú činnosť, aj cesty. Jedno s druhým, to nie je len o tom, že budeme mať strašné zisky. Každý vidí, že z toho budú strašné zisky. Len viete, ľudia si stále, niektorí, neviem, že všetci, robia z toho kondak a po lese sa premávajú na autách ako miernych zdyrných. Nikdy ich to nenapadne. A preto sme sa s riaditeľom obecných lesov rozprávali a on už vlastne aj vytipoval, pokiaľ budeme to obhospodarovať, v ktorých miestach budú osadené rampy. Jednoducho budú tam rampy, či sa niekomu to bude páčiť, alebo sa to nebude páčiť. A nemali by tam čo robiť na autách, skútroch, motorkách. A predsa my máme aparát o dvoch ľuďoch obecné lesy a nemá ich ako šancu naháňať tam po lese. Jasne. Dobre. Len už boli aj také veci, že nám povedali, no jednoducho vám tie rampy vytrhneme. No tak nech skúsia. Ale pokiaľ sme pol na pol, ani tie rampy, ak nebude dohoda so štátnymi lesmi, nemôžeme osadiť. Pani Fraňová. K tomu drevu by som sa chcela spýtať, takže ťažba není povolená, hej? Ťažba je povolená na 280 hektárov. Dobre, ale kto dáva papier na to proste, keď vidíme, ľudia určite vidia, že chodia autá naložené metrovicou a aby sme vedeli aj my, že či dáva niekto súhlas na to, či sú určené dni. Alebo ako je to vlastne, lebo ako hovorí aj pán Holenda, ľudia sa nás pýtajú, viete? Jasné. Tak za ešte, to, aby ešte, sme ešte raz. Tam, kde sme spoluvlastní so štátom, by nemal ťažiť nikto. Nikto. Ale treba si uvedomiť, že s tými dolinami, čo sa ľudia spýtujú, je trebárs urbár Štiavnických baní, majú Lesy Slovenskej republiky v jednej jednine a týmto spôsobom. A tam, kde hospodárime my, môže prísť na našu SROčku a pán riaditeľ im môže vydať lístok na drevo. Ale tam, kde sme v jednej polovici s lesmi a obcov, teda s nami, tak tam by nemal ťažiť a takisto by nemal si riešiť ani palivové drevo. Takže viete, no ako trebárs, ako tí ľudia budú vedieť, či to vezie kradnuté drevo, alebo z tej našej, z toho nášho úseku? Pani Fraňová, na to nie sú ľudia, na to je lesný hospodár, aby vedel, skadiaľ to drevo vezie. Nie, lebo ľudia vidia auto alebo vetriesku naloženú drevom a povedia, no, je to stadiaľ. To by som si nedovolil tvrdiť ani ja, že je to odtiaľ tak, alebo odtiaľ.
to vie len jedine lesný hospodár, že či je to odtiaľ, poviem pravdu, z nášho, alebo z urbáru, zo Štiavnických baní. Ja v teréne, keď sa tam postavím, ja neviem vám povedať, tento strom je, keď je na hranici, že či je tam alebo tam. To sa nedá. To... Viete, ja viem, že ľudia sú nervózni, lebo aj mne veľa ľudí vyvoláva, tam je padnutý strom, chcel by som si ho popíliť a na palivové drevo. Ja verím, ale ani ja nemôžem vydať ten papier, to môže len lesný hospodár v spolupráci s tou našou SROčko, tam, kde je hospodárime, ale inde nemôže, lebo nemá oprávnenie na hospodárenie. Len o to ide, aby nám neunikali peniaze, čo by mohli byť. Pre SROčku trebárs, ale... Tak to vám poviem. Peniaze nám unikajú, pretože to drevo, ktoré je na zemi za pol roka, za rok už nebude vhodné ani na palivové drevo. A to je jedna vec a tá kalamita, keď sa tam rozplení, je napríklad likožuru alebo ktoréto, ja sa s tom nás tak nevyznám, budú väčšie škody, čo upozorňujeme na to, že budú väčšie škody, ktoré nebudú len nastať, ale všetky. No, nech sa páči. Dobre. Ďalej hovorili sme tu o zámere s vodármi, s Veolijou, že sa jednalo ako veteránne výrobí dohodnúť. Neviem, teraz musím sa vycestovať do Banskej Bystrici za pánom inženom Hlavákim a do Ďakosta. Nemám teraz spracovaný. Áno, mal byť štúdia. Štúdia celá mala byť spracovaná za celý tento. Ale nemám to ešte, pretože nebol som s ním, poviem pravdu. Dobre. Ja by som poprosil pri tom starom moste alebo novom moste, ja už som to aj súkromne hovoril, že by bolo treba vyčistiť tam tú pružinu. Ja všetko teda premávam veľmi často ako dole hore, od Rušov. A tu sa mi stalo dvakrát, že som tam mal taký stred, ktorý hraničil s tým, či sa zrazíme alebo nezrazíme. Ale je to len vďaka tomu, že skutočne cez tú pružinu nie je vidno zo spodu, či ide auto, či nejde. A z hora ten, kto ide, musí dať prednosť. A už až prídem na poslednú chvíľu, tak možno zbadám. Bolo by dobre to nejako vyčistiť, akým spôsobom. No vysekať. A to je aj z tohto hľadiska, aj keď ten môžu byť o to, aby sa dal vychádzať vôbec. Aj keď som mu oslovil, že by tam bolo vhodné asi zrkadlo. Ďalej by som poprosil, v Grintáli, to sme hovorili pri iných opravách ciest a aj ku mne, je tá cesta teda tak deravá, že pokiaľ by sa počítal opravo ciest, keby sa to tie diely zaplatali a aspoň najnutnejšie hovorím, čo sú také, ja sa hovorím, že vyplatujúce. Dobre, keď budeme objednávať, ako prídeme a dáme tu na cieľ. Posledné, čo mám ešte, ako je to s územným plánom, ktorý nám bol poslaný, akože spracovaný ja? Momentálne je na životnom prostredí a... Je zaregulovaný alebo... Nie, vlastne aj bol zverejnený a vlastne sa prerokoval na životnom prostredí. Oni ešte mali dopracovať niečo, čo majú do mesiaca. Bol tam problém potom... Nie, do konca mesiaca vlastne niektoré námety aj musí ešte dopracovať a na životnom prostredí je to teraz momentálne. Správu robí k tomu územia a to predklada na životné. No. Ďakujem. A najbližšie by bolo dobré, až bude normálne, že by sme si už k tomu ako finálnemu sadli už. Dobre? Ďalej do diskusie. Jak môžem mať taká pripomienka k zásahom Dona na tom spomínanom území v Odruši, kde mám teda spoluvlastníctvo z obec a Slovenská republika. Zásah do terénu, alebo vlastne terénne úpravy, či ciest, Horný Odruský jadrok, Tyršov prameň, či sa táto vec rieši, či sa to nejako dokumentovalo, či už niekto podal nejaký podnet oficiálne k tomu, aby sa to riešilo. Teda pokiaľ som vo vedomí, tak je to nedovolený zásah v rámci krajine, chránené krajinné oblasti, či sa to chránka alebo štátna ochrana prírody mieni nejako vedomo.
Po dnešnej informácii, ktorú som obdržal, ide sa s tým zaoberiť štátna ochrana prírody. Dnes som obdržal informáciu, že nie je to prvý zásah takéhoto charakteru a momentálne viem, že boli sa tam aj zo štátnej ochrany prírody pozrieť a rovno myslíš pri tom tyčovom pramení. Boli sa tam pozrieť a idú v tej veci konať. Ďalej do diskusie. Keďže nie, ďakujem vám pekne za účasť. A tak ako som vám vravel, zrejme v polovici, prvej polovici augusta by sme sa potrebovali stretnúť na mimoriadnom zasadnutí, pokiaľ prebehne výberové konanie domov a dôchodcov a domov a sociálnych služieb takom, ako si predstavujeme, tak budeme sa týmto bodom zaoberať a v prípade, že iné body nám ešte príbudnú. Ďakujem pekne za zúčastnenie. Dovidenia. Tento program na vaše obrazovky prináša potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.